Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za uvedenie a som veľmi rád, že tu môžem opäť byť. Drahí otcovia biskupy, drahí kňazi, spolupracovníci. Som veľmi rád, padá sneh zo strechy, verím, že nespadne na nás. Neviem, ako ste mali sem cestu, my sme boli úžasnutí, ale zároveň troška sa nám aj šmíkalo. Verím, že vy ste mali tiež v pohode cestu. A som veľmi rád, že tu teda môžem byť dnes s vami. Prvýkrát som bol s viacerými otcami biskupami v Badine a dneska sme tu spolu. A ako už bolo spomenuté, ja sa budem snažiť nejakým spôsobom dnes predstaviť to, čo sa naučil v sociálnej sieti za posledných 10-11 rokov, ktorým sa venujem na rôznych úrovniach a platformách, väčšinou na tej národnej úrovni. A verím, že to, čo vám budem zdieľať, bude niečo, z čoho môžete si niečo zobrať. Berte to ako možno moje skúsenosti, možno veci, ktoré aj vnímam v cirkvi a na Slovensku, ktoré viem posunúť vpred. A zároveň možno, že nejaké také aj tipy a skratky, ktoré vám viem pozdieľať, ktoré možno sa nemusíte vyučiť na našich chybách, ale už ísť niečom ďalej. A ako bolo spomenuté, že vlastne teraz pôsobím v projekte Gádzom, posledných 6 rokov na starosti marketing, takže všetky výstupy nejakým spôsobom koordinujem ja. A je tu dneska so mnou teda aj Veronika Hanulíková, ktorá je takou novou členkou tímu posledného pol roka. Vlastne Veronika fotí už niekoľko rokov. Už ako dlho fotíš? Dlho, ale vlastne sme ju stiahli do marketingu, takže sa mi tvorí aj videá a veci, o ktorých budeme dneska hovoriť. Takže Veronika bude taký môj skrašľovač dneska a doplňovač veci, ktoré bude treba doplniť. Takže verím, že to bude pre vás všetkých prínosné. Na úvod som si pre vás pripravil takú krátku aktivitu s magnetickou tabuľou, ktorá nie je magnetická. Takže urobíme to bez tej tabule, verím, že to bude v pohode. Ja som poprosil Veroniku, že by rozdala magnetky, ktoré nebudem dávať na tabuľu a budem dávať na zem. Tak poprosím Veronku, že by každému z vás dala magnetku. Jednu či dve? Jednu zatiaľ, alebo dve. Ak máme ich dosť, tak dáme dve. Dobre, super. No teda nebudeme, táto tabuľa teda už pre nás nie je podstatná, keďže nie je magnetická, ale chceli by sme vás poprosiť teraz na prvom kole, že by ste vyjadrili váš vzťah, aký máte k sociálnym sieťam. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, všetky tieto veci, o ktorých budeme hovoriť. Jedna je, že neznášam to, nechcem to, neviem vlastne, čo to ani robím a chcem to pretrpieť. A 10 je, že milujem to normálne, že akože úplne, že som toho veľký fanúšik. Tak skúste možno tak úprimne položiť tú magnetku na zem tam, kde to najviac vystihuje od 1 do 10, na tej škále, kde sa nachádzate tak osobne. Že aký máte k tomu vzťah. A to je teda v jednom, že neznášam to a nechcem tu ani byť, to je akože... To je negatívny vzťah, dáme to tak. Negatívny vzťah a jedna je najviac negatívny a 10 je najviac pozitívny. Kde sa nachádzate na tej škále k sociálnym sieťam? V živote nič nie je čierno-biele. Tak záleží čierno-biele, že ako by čierne alebo biele. Tak to nefunguje v živote. Ani v cirkvi, ani v bežnom živote, ani tu tak nefunguje. Môže byť aj v strede. Áno, presne tak. Nemá byť nemastný, neslaný, ale realita je taká, že toto je extrém. Extrém ani fanatizmus, ani v cirkvi, ani nikde není dobrý. Je tak, pán biskup? Je to tak? Je to tak? Áno, preto vlastne na tej škále od 1 do 10, to znamená, že 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Že to je nie, že 1 alebo 10. Presne tak. Áno. Takže kdekoľvek sa na tej škále od tejto po tejto nachádzate, tak môžete položiť tú magnetku. Bude ešte jedna otázka, či už nie? Bude ešte jedna, áno, bude ešte jedna. Na co je to druhá magnetka? Pýtate sa z akého aspektu? Osobného, alebo... Osobného. Teraz úplne, že osobný vzťah. Ako to osobne vnímate, sociálne siete? 10 je najviac, 1 je, že najmenej. Závislák a prvý je totálne teda... Áno. No, tu je 5. 5 je diplomatický stred. Áno. To je čo, trojka? Aj. To sme tu nejakí iní všetci. Pozrite. OK.
Je to asi na vás, no. Ide o ten vzťah, aký máte k ním vzťah. Nemám, nepozerám. To nevadí. Tak asi Môže byť. Máme aj tie extrémy 1 a 10. OK, super, ďakujem veľmi pekne. Je to zaujímavé, inak sa na to pozerať, že vlastne sme tu rôzni ľudia a máme rôzne na to pohľady a názory a tak to asi aj bude, že berte možno, že aj ten môj vstup ako zase môj pohľad toho, ako vnímam sociálne siete, ako s nimi môžeme narábať, ale vy si každý z toho môže zobrať niečo svoje, hej? Že na základe toho, keď ste možno viac rezervovaní, tak logicky možno budete menej nadšení z niektorých vecí, ako keď máte k tomu možno pozitívnejší alebo otvorenejší vzťah. OK, super. Poprosím vás, máte teda v ruke ešte jednu magnetku. Poprosím vás teraz tak možno zhodnotiť, či už vašu prácu, alebo vaše pôsobenie, alebo možno, že vaše diecézy alebo vaše farnosti záleží, ako nejakým spôsobom fungujete, pôsobíte. Ako by ste zhodnotili vaše pôsobenie na sociálnych sieťach? To znamená, že vy ako biskup, vy ako kňaz, možno, že ako vaša farnosť, alebo ako vaša diecéza. Môžete to. Dáme tieto preč, môžete si premyslieť, dáme tieto preč. Nechám to asi na vás. Že je to asi, ako to vnímate, že kde je tá komunikácia, že je to naozaj perfektné, že už niečo zlepšovať, alebo je také, že slabšie je tam, kde sa rozvíjať. Takže kľudne, ako to vy vnímate. OK. Tu nemáme žiadne extrémy, tu máme viac diplomácie. OK, myslím, že to je veľmi zaujímavé vidieť, že sme tak niekde v takom možno zdravom strede, že nie sme na tom ani úplne najhoršie, ale vlastne stále priestor na zlepšovanie narast, čo je podľa mňa veľmi dobré. Takže veľmi zaujímavé to vidieť. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste takto zapojili na úvod. Musím si sa teraz skláňať, tak sa ospravedlňujem, ale verím, že nám to tiež troška ukázal nejaký obraz. Veronika, poprosím ťa, môžeme to zbaliť. Ja som si urobil domácu úlohu a troška som si naštudoval sociálne siete, teda špeciálne otcov biskupov, ale pozeral som si aj nejaké stránky diecéz a nejakých farností. Však sám som aktívny člen našej sliackej farnosti a chcem iba tak možno na úvod povedať, že sa z toho tak veľmi teším, že sa posúvame ako cirkev a že sme aktívni na sociálnych sieťach a je to dobré. A neviem, ako vy to možno vnímate, tí, čo nejakým spôsobom s tým pracujete a nejakým spôsobom dávate nejaké veci vonku, ale pomáhate niekomu uverejňovať nejaké príspevky. Ale ja som si pozeral tie reakcie, že sú mnohokrát naozaj pozitívne, veľmi dobré, že nie je to nejaký lynč alebo nejaká nenávisť. Možno pri niektorých príspevkoch sa to môže zjaviť, ale všeobecne tie reakcie sú veľmi pozitívne, že tí ľudia sú radi, keď ako cirkev, ako biskupi, ako kňazi sme tam aktívni, sme tam prítomní. Samozrejme, tá intenzita a tá forma je to, o čom sa budeme dneska baviť, ale to, že sme tam a že sme aktívni, je veľmi dobré. A za to vám chcem tak aj na úvod poďakovať. Aj to, že ste dnes merali sem cestu do Šišmian, že ste otvorení sa o tom rozprávať, rozmýšľať na tým, diskutovať, že je veľmi dobré, že máme to otvorené srdce a že už teraz niečo robíme a že ľudia to naozaj vnímajú. A ja sa z toho iba tak veľmi teším. To som možno tak aj povedať z úvodu, že ľudia to vnímajú a myslím si, že je to priestor, ako sme aj ukázali v tej druhej časti, že je priestor na zlepšovanie a už sa niekde posunuli ako kňazi, biskupy, ako cirkev. To, čo som si všimol, možno, že keďže, ako už zaznelo, toto je akoby pokračovanie prvej časti, ktorá už zaznela vo februári, ja som sa aj rozprával tu s kolegami, že ak by ste chceli záznam z tej prvej časti, kde som hovoril také naozaj základy sociálnych sietí, niektorí tu aj nemáte vôbec sociálne siete, tak myslím, že ten záznam viem potom poslať, kde úplne sú také základné veci.
aj zhodnotenie stavu na Slovensku, ako ľudia to často používajú a tak ďalej. K tomu sa už nechcem úplne vrácať. Vrátim sa iba k niektorým kľúčovým bodom, ktoré chceme si dnes prebrať, ale ak by ste si chceli prejsť také úplné základy, tak vieme poslať ten záznam. No ale keď teda prichádzame k tej aktuálnej situácii, tak keď som analyzoval to, kde sme, tak sme teda najviac doma na Facebooku a potom ešte sekunduje Instagram. Ale treba povedať to, že to je fajn, to je veľmi dobré, že sme tam a že tam pôsobíme a tiež sú spôsoby, ako to zlepšiť, o čom budem tiež ešte hovoriť. Ale chcel by som možno povedať to, že sú tu aj ďalšie sociálne siete, na ktoré by sme mali zabúdať v cirkvi a zvážiť možno, že ako na nich pôsobiť. Ja som o nich už hovoril v februári a jedna z nich, ktorá sa neberie vždy ako sociálna sieť, ale je to sociálna sieť, ktorú používa najviac ľudí na Slovensku, používa takmer každý, je YouTube. A ja by som možno sa iba tak povedať, že je to veľmi dobrý nástroj pre nás, pre tých, ktorí chceme prinášať evanjelium, ktorí chceme prinášať formáciu. YouTube je na rozdiel od Facebooku, Instagramu a TikToku a všetkých týchto rýchlych sociálnych sietí výhodný v tom, že funguje ako archív. A keď urobíme dobrý obsah na YouTube, tak má tendenciu vydržať roky, 10 ročia. To znamená, že YouTube je výborná forma, keď sa chceme baviť, že možno, že nám nevyhovuje tvoriť nejaké krátke videá, možno nie sme úplne tí, ktorí by sme chceli teraz osloviť človeka na 15-30 sekúnd, ale chceme robiť nejaký hlbší obsah, možno nejakú aj formáciu, nie iba evangelizáciu, tak je to veľmi, veľmi dobrý formát. A hovorím to preto, že vidím stále priestor u nás na Slovensku, v našich farnostiach, diecézach, robiť aj obsah na tento kanál a robiť možno, že naozaj aj nejaké podcasty. Viem, že niektorí otcovia biskupy majú snažia sa robiť nejaké podcasty a tak ďalej, ale že robiť nejaký obsah, ktorý je hodnotný a ktorý tam vydrží roky. Takže to je taká možno, že taký prvý podnet na úvod, že skúsme rozmýšľať, či vieme nejakým spôsobom niečo tam robiť a tvoriť obsah túto sociálnu sieť. A ďalšia sociálna sieť, ktorá je veľmi kontroverzná, ale ja musím o nej povedať, je TikTok. A povieme si, že TikTok, to je proste, aj minulé zaznelo, že no, to není pre nás tak ďalej. Treba povedať takú dôležitú vec, že to, ako vyzerajú dnes sociálne siete, ako vyzerá Facebook, ako vyzerá Instagram, za to môže TikTok. Od TikToku všetci preberali krátke videá, ktoré vlastne ovládli sociálne siete, ale na tom TikToku nie sú iba nejakých pár ľudí, neviem kto, ale je tam v tejto chvíli už 1 000 000 Slovákov, špeciálne mladých ľudí do nejakých 30-35 rokov, ktorí to veľmi aktívne používajú. A ja to hovorím ako taký podnet, že možno, že sa bojíme aj nejakého hejtu alebo nejakých negatívnych komentárov, pretože je pravda, že oproti Facebooku a Instagramu, aj keď tak nemusí vyzerať, tak TikTok vie oveľa viac krutejší a oveľa viac ľudia negatívne píšu komentáre a veľmi akože aj nadávky a tak ďalej. Facebook, aj keď môže pôsobiť všelijako, je oveľa ešte stále viac distingovaný. Na druhej strane ho používa čoraz viac ľudí. A ja to iba ho žáždem ako taký podnet, že niekedy možno, že aj tie videá, ktoré sa robia na Facebook, Instagram, stačí možno založiť iba účet na TikToku a dať ich tam. Že nič viac neurobiť a možno iba moderovať komentáre. Ja kruto mážem komentáre, keď treba. A prepáčte, dám si režim, nech ma to nerušia. Takže iba to tak vravím ako taký podnet, že podľa mňa sme mali zvážiť ako cirkev, možno, že ako ľudia, ktorí sa snažia prinášať evanjelium aj do online priestoru, ako byť aj na tom TikToku. Buď iba repostovať veci, ktoré už máme urobené, alebo možno, že osloviť nejakého mladého kňaza, nejakého mladého spolupracovníka, ktorý vie možno robiť nejaký špeciálny content aj pre túto sociálnu sieť. Už som aj hovoril minule, že tých sociálnych sietí je strašne veľa. Hej? Že ja sa zameriavam špeciálne na tieto 4, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, pretože na nich je najviac ľudí, na nich je viac ako 1 000 000 Slovákov, ale ako hovorím, že tých sociálnych sietí je extrémne veľa, hej. Máme tu proste Telegram, WhatsApp, už aj na WhatsAppe sa dá vytvoriť nejaká stránka, kde sa dá sledovať ľudí a tak ďalej. Snapchat používajú mladí. Dalo by sa toho zahltiť, ale tým, že naozaj ten čas je náš obmedzený a energie sú obmedzené, tak sa snažíme venovať sociálnym sieťam, ktoré sú efektívne. To, že sme sa spolu bavili, keď sme pripravili tento workshop, že ako možno dlhodobo komunikovať na sociálnych sieťach, je možno vec, ktorú by som chcel
nejakým spôsobom otvoriť dneska. A to, k čomu nás sa možno pozvať, keď tvoríme obsah na sociálne siete, keď robíme nejaké krátke video, keď možno, že chceme odovzdať nejaké posolstvo, tak veľmi chcem pozbudiť na úvod také jednej veci, a to je jednoduchosť. Asi to poznáme, že najťažšie niekedy povedať veci jednoducho. Hej, že veľmi ľahko sa veci možno hovoria zložito, komplexne, ale zjednodušiť veci je veľmi náročné. Ale v tom online priestore to je veľmi dôležité. Ako som už spomínal vlastne v tom februári, že keď sme na sociálnej sieti nemáme ten luxus 10, 15, 20 minút na nejakú homíliu, nejakú kázeň, máme pozornosť možno krátkych 3 sekúnd na oslovenie a keď ich oslovíme, tak možno máme pol minútu až minútu času na to, keď chcem osloviť, keď sa vieme o Facebooku, Instagrame alebo TikToku. Ale bohužiaľ to platí aj na YouTube. Hej, aj na YouTube platí to, že máme krátky úvod, aby sme ho oslovili a potom potrebujeme ísť k veci. Takže to, čo vám chcem tak aj povzbudiť, je to, že aby sme zvažovali to, ako tie veci zjednodušiť. A ja by som prečítal jednu vec, ktorú som chcel prečítať v druhej časti, ale tu sa mi asi viac hodí. Ja sledujem rôznych marketérov a existuje jeden marketér, ktorý sa volá na prízvisko, teda celým menom Filip Kuna. Poznáte ho niekto? Filipa Kunu? Okay, ty ho poznáš, jasné, ale poznáte ho ešte niekto ďalší? OK. On píše rôzne newslettere a ja by som chcel iba citovať taký jeden mail, ktorý mi prišiel nedávno a ktorý písal marketérom, takže je to z toho nášho marketingového sveta, je to taký krátky úryvok. On hovorí, že výrazne preceňujeme, koľko času zákazníci venujú nám a našim produktom. Myslíme si, že nás ľudia poznajú, že nás vedia, ale nepoznajú a nevedia. John Caples, člen reklamnej siene Slávy a jeden z najznámejších copywriterov všetkých čias, sústavne svojim kolegom opakoval potrebu písať jednoducho. Vyzýval ich, aby používali slovník, ktorý pochopí aj 10-ročné deti. Pretože, citujem, priemerný Američan má mentálne 13 rokov. Je to priemerný Američan, kto vie, ako by to vyšlo na Slovensku, aký vek by nám nastavili. Ale čo tým chcem povedať, to citáciou je to, že naozaj, že potrebujeme komunikovať aj na tých sociálnych sieťach tak, aby to pochopil 13-ročný človek. Hej. Nie je možno, že vekom, ale niekedy mentálne. Hej. Že, však sami vieme, že do cirkvi, do kostolov chodia rôzni ľudia s rôznymi možno chápaním, s rôznou inteligenciou, s rôznou schopnosťou porozumieť veci. A preto naozaj na tej sociálnej sieti potrebujeme veci komunikovať tak, možno, že obísť nejaký labyrint a nejakú komplexnú vec, ktorú vieme vysvetliť, či už na nejaké homílii, na nejaké prednáške, alebo kľudne na nejakom dlhšom videu na tom YouTube a ísť jednoduchým posolstvom, ísť z bodu A do bodu B, aby v podstate pochopili, čo chcem povedať. S tým chcem vlastne povedať jednu vec, že to, čo je veľmi dôležité, je to, že aby sme na tých sociálnych sieťach mali jednu myšlienku na jeden príspevok. Aby sme sa nesnažili v jednom videu, alebo v jednom príspevku textom, alebo keď dáme nejakú grafiku, aby sme sa nesnažili vysvetliť strašne veľa veci, ale tá pozornosť ľudská je veľmi obmedzená. On za to aj vlastne veľmi hovorí, že poznáme také tie vzácne prvky, ktoré máme. Hej, sú to čas, je to náš čas, sú to naše financie, je to naša energia. Tak štvrtý taký vzácny prvok, ktorý sa zápasí, je pozornosť, a o ktorých sa reálne aj obchoduje. A preto tá pozornosť ľudí je obmedzená, preto keď máme ich pozornosť na tej sociálnej sieti, tak dajme jednu myšlienku na jeden príspevok. Hej. Ak potrebujeme vykomunikovať viac vecí, tak tomu venujeme samostatné príspevky. Nesnažme sa komunikovať všetko naraz, ale postupne. Tiež taká dôležitá vec je, že rátame s tým, že tí ľudia nevidia všetky naše príspevky. To znamená, že vieme, ako fungujú tie algoritmy. Už som to hovoril minule, iba to zopakujem, že tie príspevky, ktoré sa zobrazujú na sociálnych sieťach, už ste si asi určite všimli, že nie idú na základe toho, koho sledujete, ale fungujú všelijako algoritmicky. Raz vidíte tých ľudí, ktorých sledujete, raz vám podsunie sociálna sieť niečo iné. A preto je veľmi dobré komunikovať naozaj jednoducho, jednu myšlienku a nebáť sa aj opakovať. To vlastne prečo vlastne byť na sociálnych sieťach je, mne sa veľmi páčilo, teraz tá exhortácia, ktorú vydal otec biskup František. Čítal som ju celú, pretože ja pracujem s mládežou a veľmi ma to oslovilo. Tá exhortácia Cor Ardens. A píše tam o jednej veci.
On hovorí teda ako o komunikácii s mladými, ale ja si myslím, že to vieme aplikovať na celkovú online komunikáciu na sociálnych sieťach. A teraz citujem, preto aj naša prítomnosť, drahí spolubratia, v online svete má byť iná. Nie propagácia, ale svedectvo. Nie virtuálne kázne, ale ľudská blízkosť. Aj v digitálnom priestore môže byť kvasom pokoja, pravdy a úcty. Totiž ide akoby o ďalší svet, ktorý je potrebné evangelizovať. A toto sa mne strašne páči v tom, že áno, že ide o ďalší svet, ktorý potrebujeme evangelizovať. Že, ako som aj už hovoril, že vašu prítomnosť, otcovia biskupy, kňazi, potrebujú ľudia na Slovensku na sociálnych sieťach. Samozrejme, nemusí tam byť stále, nemusí tam byť non-stop, ale že potrebujú tam vašu prítomnosť, potrebujú tam vaše vyjadrenie a potrebujú tam prinášať evanjelium. Potrebujú hľadať spôsob, ako tam prinášať evanjelium. A vlastne akoby ukazovať to, že otvárame dvere tým ľuďom. Že tí ľudia majú otvorené dvere do cirkvi, že majú otvorené dvere prísť, rozmýšľať, hľadať Pána. A je to akoby taký priestor, možno pozvať ich potom ďalej. Hej, že toto je tiež také veľmi dôležité, že to nemá skončiť iba pri tom, že my nechceme, aby tie sociálne siete skončili iba, aby tam ľudia iba boli, ale má to byť akoby zámer toho, že chceme ich potom pozvať ďalej. Hej, že keby toto keď si uvedomíme, keď ja robím nejaké príspevky na sociálne siete, niekedy, ale vlastne stále, keď tvorím, tak sa snažím uvedomiť si to, že nie je cieľ iba tam byť, aby sme tam boli, ale má byť cieľ toho, aby sme prinášali evanjelium. A to, čo je veľmi dôležité si uvedomiť, je, že kto je moja cieľovka, ku komu hovorím. Hej, že toto je vždy veľmi dôležité si tak akoby sa zamyslieť, že keď natáčam nejaké video, či už ja alebo niekoho, keď píšem nejaký text, robím nejaký príspevok, že je veľmi dobré si akoby predstaviť, ku komu hovorím. A mňa toto veľakrát za tie moje roky fungovania na sociálnych sieťach tak zastavilo v tom, že som povedal, že tomuto ľudia nepochopia, že toto je nejaký môj mikrosvet, ale ľudia tomu nebudú chápať. A preto je veľmi dôležité sa akoby cítiť, predstaviť si tých ľudí, možno, že ku komu hovorím, ktorí sú naozaj v rôznych situáciách, hej, že veľakrát ten váš príspevok nečítajú, nepozerajú ľudia za počítačom s plnou pozornosťou a sledujú vás, ale idú v autobuse a pozerajú si to, hej, alebo proste sú v Lidli, čakajú na pokladni, tak si otvoria Facebook, Instagram. Tak to je, hej. Takto ľudia konzumujú sociálne siete a venujú vám 30 sekúnd, náhodou im vyskočíte. A preto je veľmi dôležité vedieť sa im prihovoriť hneď, možno, že osloviť ich hneď v prvej chvíli a vedieť naozaj komunikovať tak, aby sa ten človek vedel do toho vcítiť. Samozrejme, ak chceme tvoriť naozaj niečo sofistikovanejšie, niečo hlbšie, tak ako som hovoril, na to slúži buď ten YouTube alebo nejaké možno samostatné webové stránky, ale teraz naozaj hovorím primárne o tom Facebooku, Instagrame a TikToku. A to, čo sme sa vlastne aj spolu bavili pri tých prípravách, je to, že to, čo by sme možno chceli tiež robiť, je to, že využiť sociálne siete na to, aby sme z tých sociálnych sietí dostali. Pretože asi si všetci uvedomujeme, že tie sociálne siete sú obrovská závislosť a my akoby teraz je aj veľký trend nielen medzi mladými ľuďmi, ale aj možno, že naozaj medzi všetkými generáciami robiť taký sociálny detox, že ľudia odchádzajú zo všetkých sociálnych sietí, buď na nejaké obdobie, alebo proste napríklad moja manželka, ona si na surovo musí odinštalovať tú aplikáciu, lebo ona proste si nevie prikázať. Ja to robiť nemôžem, keďže sa tým živím, ale potom si musím nachádzať iné spôsoby, ako si to vypínať. Ale napríklad tie sociálne siete sú výborný nástroj na to, ako tých ľudí môžeme osloviť, že počuj, že neostaň tu, ale že poď, že vypni to, alebo že daj si nejaký pôst od toho. Teraz prichádza advent, grekokatolíci už máte Filipovku, že možno je to priestor, ako tých ľudí pozvať, že my na tej sociálnej sieti môžeme využiť na to, aby sme ich od nich odlákali. Hej, že nebojíme sa to použiť a nebojíme sa im aj tam cez to prihovoriť, že opäť si tu, opäť to konzumuješ a že možno je čas zastaviť sa, možno je čas vypnúť, možno je čas prísť do chrámu, prísť sa modliť, možno je čas výjsť z toho von. A je to super nástroj, hej, že sme tam, ale vlastne ich vyzývame, aby vyšli z toho von. A preto nás chcem do toho aj pozvať, že naozaj tento advent, to môže byť možno aj príležitosť ako tých ľudí z toho vytiahnuť a ukázať im, že áno, sme tu s vami, ale chcem vás pozvať ísť niekam ďalej. A to je mal byť vlastne zámer tých sociálnych sietí a cieľ. Ja možno poviem aj tak za svoje skúsenosti, že sociálne siete sú dobrý sluha, zlý pán. Ja som na nich asi od začiatku, ako Facebook začal a vlastne ako sa ho dal nejako použiť na nejaký marketing,
tak som ho používal na nejaký marketing za rôznym účelom, keď som robil aj nejaké spoločenské veci a teraz momentálne je to v Godzone. A ako som už aj hovoril, že na sociálnych sieťach ľudia trávia veľa času a je to vlastne štatistika, že generácia Z, mladí ľudia trávia až 220 minút denne, seniori, starší ľudia tiež tam trávia veľa času, takmer 3 hodiny. A ja sa tak veľakrát sám seba musím pýtať, že koľko na nich času trávim ja. A že toto je vlastne to riziko, že preto sa mnohí do toho aj boja ísť, lebo je to hranie s ohňom, pretože sociálne siete sú dobrý sluha, zlý pán a preto potrebujeme, ja sa tak sám učím na tom, aby som vedel s nimi pracovať. A to je možno iba také moje svedectvo, že akoby, keď s tým pracujeme, tak si na to musíme dávať pozor. A akoby rozumiem každému, ktorý si povie, že tam nechce byť, že nevie, akoby, že nechce mať s tým nič o svojom živote a vlastne je to v niečom fajn. Ale zase na druhej strane, ak mám tu zodpovednosť, že komunikujem s ľuďmi, tak tam potrebujem byť medzi nimi. To znamená, že potrebujem hľadať ten spôsob, možno, že od extrému do extrému, že ako tam nebyť 5 hodín denne, alebo možno, že ako tam nebyť vôbec a hľadať taký ten zdravý stred, ako to je zaznelo, hej, to zdravé vyváženie v tom celom. Takže ja možno poviem iba za seba, že ja sa veľmi snažím si strážiť ten čas a vyvažovať to, ale je taký zápas. Takže to možno chceli sme, aby aj tak zaznelo, že nechceli sme, aby možno, že tieto workshopy a tieto stretnutia zneli ako silná propaganda sociálnych sietí, buďte iba tam, skôr také hľadanie cesty. Že ako byť medzi tými ľuďmi, ako ich osloviť, ako byť pri nich a zároveň ako ich pozvať ďalej. Že toto je náš cieľ aj koniec koncov aj v našej službe Godzone, že my nechceme, aby ľudia pozerali naše videá, ale chceme, aby sme sa spolu stretli a modlili. To je ten cieľ. A to má byť vlastne aj náš cieľ, keď komunikujeme z pohľadu cirkvi, že poďme sa spolu stretnúť, poďme sa spolu modliť, poďme spolu tráviť čas. Tam to sociálne siete je taký prvý input, kde ich môžeme osloviť, ale potom ich pozvať ďalej. A to je vlastne tá myšlienka, že to ma chcem tak aj pozvať, že neustále si pripomínať cieľ tej mojej sociálnej siete, kde chcem ľudí dostať, že prečo to vlastne robím, pretože ja sám som sa niekedy pripomenul, že dávam fotky len preto, že ich treba dať, že dať sme boli, tak to zavesím a dáme to von. A teraz nehovorím iba o Godzone, ja som robil pre rôznych klientov, pôsobil som aj vo verejnej sfére, v politike a tak ďalej a zažil som akoby to, že niekedy dávate veci von iba preto, že treba. Ale vlastne môžem zamyslieť, že aký to má celé význam. A potom, keď sa človek vráti k tomu významu, že chcem prinašať evanjelium, chcem prinašať Krista, chcem osloviť tých ľudí, tak potom znova, keby sa k tomu vráti, tak musím možno zmeniť ten obsah, možno, že musím zmeniť tú formu, možno, že musím zmeniť tú intenzitu, že chcem to robiť, ale chcem to robiť inak. Takže toto je možno aj taká moja skúsenosť osobná, ktorá sa možno aj pozbudiť, že pripomínajme si vlastne ten cieľ, prečo robíme to, čo robíme. Toto je, pomalečky sa blížime k záveru. Ak vy si budete mať nejaké otázky k tejto prvej časti, kľudne sa môžete pýtať. Máme potom ešte druhý blok, aj tam bude priestor, ale ak vás teraz niečo napadlo a nesúhlasíte so mnou, alebo chcete niečo opýtať, kľudne môžete nesúhlasiť, je to v pohode. Sociálne siete už nemôžeme v dnešnej dobe ignorovať, ale potrebujeme mať stratégiu, ako ľudí nasmerovať k osobnému stretnutiu. Že naozaj sociálne siete používa 80% populácie. Už sa to netýka iba mladých, iba stredné, ale ani iba staršie, už sa týka všetkých. Používajú to takmer všetci. To znamená, že nie je správne ignorovať, ale je dôležité nájsť tú stratégiu, ako vlastne ich použiť na to, aby sme ich vyťahli možno, že niekedy až z nich von, z tých sociálnych sietí. Ale to, čo je akoby možno aj popis tej situácie a zároveň možno, že aj naša výhoda, ktorá vyplýva z toho trendu, ktorý tu je, žijeme v dobe AI, asi to všetci uvedomujeme, že po covide sa v podstate naozaj rozmohla AI a budeme o nej hovoriť troška v druhej časti, ako ju využiť a použiť znova ako dobrý nástroj na šírenie evanjelia a na nejakú formáciu. Ale to, čo akoby spôsobuje umelá inteligencia a to, že vznikajú umelé veci, umelé príspevky, umelé videá, umelé fotky, je to, že bude čoraz viac dopyt a už rastie dopyt po človeku, po človečine, po osobnom stretnutí. A taký dopyt po prirodzenosti a ľudskosti. A to, s čím si myslím, že sa budeme stretávať, a ja to už aj vnímam, keď pracujem s mladými, že pravdou je, že oni nehľadajú hneď v prvom rade Pána Boha, ale v prvom rade hľadajú ľudskosť, človečenstvo, to, že toho človeka beriem ako človeka, že ho vnímam. A
A zrazu, keď mu dám tú ľudskosť, že ho ako mladého človeka vypočujem, trávim s ním čas, niekedy až márnim s tým človekom čas v mojich očiach manažerských, ale zároveň sa snažím mať aj ten taký pastoračný pohľad, tak ten človek zrazu má otvorené srdce a zrazu je ochotný počúvať o Pánu Bohu, zrazu je ochotný počúvať o viere. Takže tá doba AI je vlastne pre nás aj obrovská príležitosť. A nie iba v tom, že ako využiť tie nástroje, určite aj to. Ale ja to vnímam v kontexte tej evangelizácie a v tej práce s ľuďmi, že je obrovský hlad po tom ľudskom, po tom osobnom. A toto si myslím, že vieme priniesť ako cirkev, že to vieme priniesť aj na sociálnu sieť, že takú ľudskosť a zároveň potom pozvať, že stretnú sa spolu a zažiť to osobne. A hej, o tom vlastne hovorí aj tento obrázok, ktorý bol vygenerovaný AI, ale nenašiel som nič vhodnejšie. Ale to je presne to, čo som aj hovoril, že tu AI vieme využiť na dobrý účel. Keď neviem nájsť ilustračný obrázok, AI mi to vie vygenerovať. Ale že naozaj tá doba, že ľudia budú potrebovať počuť, že cirkev je osobná a je im otvorená. Že možno v tom chaose sociálnych sietí, v tom chaose miliónov práv a miliónov vecí, že človek vlastne už nevie, zrazu je tu nie inštitúcia, sú tu ľudia, je tu cirkev, ktorá je im otvorená a je otvorená im počúvať. A ja si myslím, že keď počúvame nejaké trendy o nejakých obráteniach vo Francúzsku alebo aj v iných krajinách, tak je to podľa mňa presne o tom, že tí špeciálne mladí ľudia, ale myslím, že aj iné vekové generácie sú unavené z toho a chcú niečo osobné, chcú niečo ľudské a v tom nachádzajú Pána Boha. Ja by som túto moju časť uzavrel slajdom, ktorý som mal aj pre otcov biskupov na prvom stretnutí a to je to, že ľudia vás potrebujú a potrebujú počuť pravdu a uvidieť svetlo v chaose sociálnych sietí. Že o tomto celé je, preto sa tu spolu stretávame, že je to náročný nástroj, je to náročné niekedy s tým žonglovať, ale sme tu preto, že chceme prinášať to svetlo a chceme nachádzať spôsob, ako sa tým ľuďom prihovoriť a ako ich potom vtiahnuť viac do cirkvi. Teda v tejto druhej časti by sme si chceli prejsť, že keď či už tvoríte obsah na sociálne siete, alebo po našom dnešnom stretnutí si poviete, že tak ideme začať niečo tvoriť, ideme začať komunikovať s našimi veriacimi, tak chcel by som možno povedať také praktické kroky. Možno, že jednak, že ako začať, a to som už hovoril minulo a možno niektoré veci zopakujem, ale zároveň, že ako prakticky tie veci zlepšiť, ako to skvalitniť. Pretože na sociálnych sieťach sa generuje obrovské množstvo obsahu. Ako asi možno aj viete, možno si zachytili niekde tú štatistiku, že my za 1 hodinu na internete sa vytvorí toľko obsahu, ako sa v minulosti zrobilo za 1 storočie. Že ten obsah, ktorý sa tvorí, je enormný. Ale to pre nás znamená aj jednu vec, že je tam obrovská konkurencia. Znamená, že keď my sami tvoríme obsah na sociálne siete, natáčame videá, zverejňujeme nejaké fotky, píšeme nejaké texty, nejaké statusy, tak sme pod konkurenciou od ostatných. To znamená, že nie sme iba v nejakom, nemáme, zatiaľ aspoň neviem o tom, že by bol nejaký katolícky Facebook alebo nejaká platforma, kde konkurujeme iba iným kresťanským stránkam, ale my konkurujeme firmám, konkurujeme značkám, konkurujeme politikom, konkurujeme všetkým ľuďom, ktorí chcú tú pozornosť toho človeka. A nemá nás to dávať do nejakého tlaku a teraz, že musíme to robiť presne ako oni, ale musíme dodržiavať nejaké základy a princípy a zákony, ktoré platia na tých sociálnych sieťach. Už som hovoril, dôležitú vec je, že v prvých 5 sekúnd, alebo dokonca prvé 3 sekundy sú najdôležitejšie v tom príspevku. To znamená, že ak točím video, potrebujem začať hneď s tou vecou, čo chcem povedať. Môžem začať oslovením, ale niekedy je dobré aj kľudne vynechať oslovenie a rovno začať hovoriť to, čo chcem povedať. To je prvá vec. Druhá vec je, že keď robím napríklad príspevok na sociálnu sieť na Facebook alebo povedzme aj na Instagram, keď píšem text, tak veľmi dôležitý je nadpis, že ten sa veľakrát ľuďom zobrazí, ten si prečítajú a ten na základe toho sa rozhodnú, či si vôbec prečítajú ten váš text. Rátate s tým, že mnohí si vôbec neprečítajú, čo si tam napísali, prečítajú si iba nadpis. Asi vnímame to, že mnohí ľudia v súčasnosti čítajú iba titulky médií, prečítajú si iba nadpis článku, vôbec neprečítajú obsah. Hej. Myslím si, že mnohé články na TKKBS ľudia iba preletia nadpisy a neprečítajú si celý text, iba odozdá sa im ten jeden message. Takže a my k tomu musíme tak pristupovať, že rátame s tým, že časť našich príspevkov ľudia uvidia iba naozaj krátko, že si ich iba prehliadnú a idú potom ďalej. Takže ak tomu venujú iba krátky čas, aby im to niečo odovzdalo. To znamená,
Keď robím video, je veľmi dôležitých prvé 3 až 5 sekúnd, to znamená, že nedávať, začnem točiť video, začnem hovoriť až o 5 sekúnd a potom dohovorím a potom ešte je ticho, ale tak si to orežem, hej, nejakým spôsobom v tom mobile alebo v aplikácii, ktorú vám ukážeme. To znamená začať hneď. A veľmi dôležité pre algoritmus je aj nejaká dopozeranosť videa. To znamená, že tie sociálne siete chcú, aby ste na nich trávili čo najviac času. Hej? To je tá vec, to je ten oheň, s ktorým hráme. Nechcem, aby tam ľudia trávili príliš veľa času, ale keď sú už tam, tak chceme, aby konzumovali správny obsah. To znamená, že keď chceme, aby si pozreli náš príspevok, potrebujeme, keď sa bavíme teraz o videu, potrebujeme, aby nebolo to príliš dlhé. Ale aby to malo takú dĺžku, ktorá je dopozerateľná. To znamená, preto som aj hovoril o tej jednoduchosti a o tom 13-ročnom dieťati, aby to bolo jasné, zrozumiteľné a udržalo to pozornosť do konca. Ja som si všimol, že viacerí naozaj otcovia biskupy už tvoria také videá a je to veľmi fajn, že aj nie je tu teraz otec biskup Beňo, ale jeho som si špeciálne pozeral, lebo vlastne robil teraz také videa o adorácii, takú sériu videí a viackrát sa k tomu vrátim, pretože sa mi to veľmi páči, že tie videá mali 30 sekúnd. A to znamená, ja som si ich dopozeral, pozrel som si ich, ja som veľmi náročný užívateľ, keď sa tým živím. A dopozeral som si to a povedal som si, že super, že to je nejaká séria videí o jednej téme, pretože aj tak ľudia nevidia všetky tie 4 videá, vyskočím 1-2 z tých videí, ale niečo z toho budú mať, takže to je skvelé. Takže nebáť sa robiť krátke videá, tematické videá a naozaj, aby ste to dopozerali do konca. Keď chcem tvoriť, dávať nejaký obsah textový, tak neodporúčam to dávať k videu, ale by som to dával ako samostatný textový príspevok s nejakou fotkou. Nesnažil by som sa odovzdať aj text, aj video. Hej, že dajme to nejako samostatne. Ľudia si pri videách nečítajú texty. A akože s tým veľmi nerátajte. Takže musíme sa rozhodnúť, čo im chceme odovzdať. Je možné v pohode odovzdať aj texty na sociálnych sieťach. Ja viem, že teraz aj video je obrovský trend a sami budeme aj točiť nejaké videá, ale text není vôbec mŕtvy. A dobrý text s dobrým nadpisom, s dobrou myšlienkou, s jednou myšlienkou, s jedným nejakým posolstvom vie veľmi zasiahnuť a osloviť ľudí aj v súčasnosti. Chcem vás tak pozbudiť, aby sme sa nebáli opakovať. My naozaj môžeme mať veľakrát pocit, že však toto sme už povedali. Hej? Napríklad, myslím, vo farnosti sa niečo organizuje. U nás sa každý rok organizuje farský deň máme. Hej? A však kňaz to vyhlási na svätej omši, u nás náš farár to vyhlasuje, otec Dominik to vyhlasuje na svätej omši, však ľudia o tom vedia. No len nie každý vždy príde na tú nedeľnú svätú omšu, ľudia chodia aj do iných farností, odcestované a tak ďalej. Takže potrebujeme to komunikovať aj na webe, aj na sociálnych sieťach a tak ďalej, že komunikuje to niekoľkokrát, aby sa k tomu vôbec ľudia dostali. A preto aj my môžeme mať pocit, keď sme do niečoho ponorení, že už toľkokrát o tom hovorím, pre pána kráľa to už musia vedieť, ale vôbec. Ľudia sú tak zahltení informáciami, vecami, že keď im chcete dať či nejaký oznam, alebo naozaj nejaké kľúčové posolstvo, je dôležité im to zopakovať. Naozaj môže sa stať, že ak ste dali nejaké vyjadrenie verejne k nejakej spoločenskej veci, tak to nemusíte točiť viackrát, pretože ak to zarezonovalo, tak to stačí raz. Ale ak sa bavíme o nejakých oznamoch a o nejakých naozaj posolstvách, ako som spomínal, k tej adorácii, tak je úplne v poriadku natočiť to viackrát, alebo vytvoriť viacero príspevkov. Ale to, čo je dôležité meniť formu. To znamená, že ideálne netočiť možno, že 5 videí na jednom mieste s jedným pozadím, pretože ľudia majú pocit, že to už videli. Ak jedno také video už videli, kde ste na jednom pozadí, niekde za vami hej, biela stena a hovoríte 10 videí za radom, tak ľuďom sa ukázalo jedno, pozreli si, nepozreli a keď sa im ukáže ďalšie, však to som už videl. Oni si nedajú ani to unovať, pustiť si play alebo si pustiť zvuk, ale iba vidia vizuálne, že to už videli, idú ďalej. To znamená, že je veľmi dôležité aj meniť tú formu, meniť ten priestor, kde točím videa, alebo dať vonku fotku, dať proste inou formou ten obsah, ktorý chcem uverejniť. Môže to byť naozaj evangelizačný obsah, môže to byť formačný obsah, alebo to môže byť nejaký oznam. Takže nebáť sa opakovať. Štúdia hovoria, že ľudia potrebujú 7-krát počuť novú informáciu. To znamená, že ak máte pre niečo úplne nové, potrebujú to odovzdať 7-krát, aby si to vôbec zapamätali, aby sa to k ním dostalo. Hej. Ak je to niečo, čo už poznajú, tak stačí menej. Znova opakujem, jednoduchosť. Jednoduchosť je veľmi dôležitá. Naozaj na sociálnych sieťach nehovoríme o homíliách, nehovoríme o formáciách, nehovoríme o kázniach. Bavíme sa naozaj teraz iba o komunikácii online na sociálnej sieti. Hej, že tak, aby to bolo jednoduché, zrozumiteľné, aby
Ja sa niekedy tak aj pýtam, keď si pozerám nejaké videá, ja mám takú, asi je to taká moja záľuba, že ja si pozerám rôznych ľudí na sociálnych sieťach, aj začínajúcich nejakých tvorcov, aj všelijaké postavičky spoločenského diania. A sa niekedy tak pýtam, že a čo si mi ty vlastne chcel povedať? Že niekedy ľudia sa tak vedia tak opustiť na tých videách a to nemá byť akoby náš cieľ, hej? Že naozaj máme byť s tým cieľom, že chceme niečo odovzdať. Tu sme a sem sa chceme dostať, hej, veľmi jednoduchou cestou. Ako vlastne som už, hej, toto je vlastne iba zopakovanie toho. To možno, že čo robiť, alebo že akým spôsobom možno priniesť to evanjelium a osloviť tých ľudí, ktorí nechodia k nám do kostolov, alebo vieme, že sú takí ambivalentní, raz prídu, raz neprídu. Sú takí aj v tej cirkvi, takí jednou nohou von, jednou dnu. To, čo veľmi ľudí oslovuje stále, a to aj spomínal otec biskup František presne tej exhortácie, je to osobné svedectvo. Toto ľudia milujú, že naozaj, nemám teraz jeho citáciu, a on tam presne hovorí aj to, že možno, že nie je čas teraz na nejaké veľké projekty a na nejaké dlhé kázne, ale ľudia potrebujú teraz svedectvo, potrebujú počuť, že čo žijete vy osobne. Že veľakrát sa môžeme aj tak pýtať, že a čo ja vlastne mám dávať na tie sociálne siete ako kňaz, ako biskup, ako niekto, kto slúži v cirkvi? No najviac, čo môžeš zverejniť, je to, čo žiješ ty vo viere, čo žiješ ty s Bohom. To živé, to osobné, to ľudí sa dotkne najviac. To je tá človečina, ktorú som spomínal. Hej? Že to je to ľudské, to je to osobné, po čom je a čoraz viac tou AI bude potom čoraz väčší dopyt po tom príbehu, po tej osobnej skúsenosti. A niekedy malý príbeh, malé povzbudenie, malé to, čo som zažil, keď som sa s niekým stretol, keď som sa modlil, ako ma nejakým spôsobom Pán Boh oslovil, ako sa ma dotkol, to sa niekedy ľudí dotkne oveľa viac ako niektoré, možno že veľmi dobré, ale pre ľudí zložité kázne. Takže to vlastne tak aj povzbudiť, že keď hľadáme spôsob, že ako osloviť tých ľudí na tých sociálnych sieťach, ako vlastne sa k ním priblížiť tým ľuďom, ktorí sú na okraji cirkvi, tak tie príbehy a osobné skúsenosti a osobné zdieľanie toho, čo žijete vo viere, že žijete vo vzťahu s Bohom, je niečo, čo tých ľudí oslovuje najviac. Aj z také moje skúsenosti, že to vždy osloví srdce človeka. Ja to vidím, keď my aj v projekte Gazom zverejňujeme nejaké svedectvá na YouTube, alebo sme ich dávali do tých krátkych videí na shorts, tak my vidíme, že to má obrovský dosah mimo našej bubliny. Že zasiahne veľakrát stovky tisíc ľudí, ktorí by som si dovolil povedať, že naozaj sú neveriaci, že tam napíšu všeličo rôznym jazykom, ale takým ich, že super, hej, ale takým všelijakým. Ale že to osloví nejakým spôsobom ich srdce, lebo je to príbeh, je to niečo, čo neviete akéby vyargumentovať, je to pravda, nie je to pravda. No zažil som to ja s Bohom a toto je moja skúsenosť. Takže to vás možno chcem aj tak povzbudiť, že keď hľadáme, že čo teda tvoriť, tak možno, že okrem toho, že chceme komunikovať nejaké oznámy, chceme možno komunikovať, čo žijeme ako farnosť, čo žijeme ako diecéza, kde sa možno pohybujeme, nejaké fotky, tak nebáť sa zdieľať aj ten obsah. Ja sa toto aj tak veľmi snažím, keď aj my tvoríme ten obsah na sociálne siete, aby to nebolo iba neustále pozvanie niekam, ale aby to bol aj nejaká pridaná hodnota, niečo, čo tých ľudí povzbudí. Keď prídeme... Nejaká otázka? Prepáčte. Kľudne si inak premyslíte otázky. Už urobíme naozaj diskusiu na záver v tejto druhej časti, takže Katka ma nepustí preč, ak nepoložíte aspoň jednu otázku. Tak... Ja som chcel poprosiť Veroniku, že by nám tento jeden slajd, ona ako fotografka vie, možno najlepšie povedať, keď sa rozhodnete natáčať nejaké video na mobil, že akým spôsobom postupovať. Čiže čo sa týka toho tvorenia obsahu na sociálne siete, tak mohli by sme tu rozprávať o tom, že zabezpečte si úžasnú kameru, najlepšie štúdiové svetlá a niečo také, ale že o tom toto vôbec nie je, že tak ako Luky vravel, že ten život na tých sociálnych sieťach má byť taký autentický a taký naozajstný a úplne postačí táto malá krabička, ktorú myslím si, že všetci nosíte vo vačku. A možno iba zo pár takých praktických rád, ako aj s týmto nástrojom, telefónom, robiť čo najlepšie. Tak sú to také tri nejaké základné piliere a je to ten obraz, zvuk a svetlo. Keď pôjdem teda postupne, tak ten obraz, že už teraz naozaj tie telefóny majú veľmi, veľmi dobré kamery, že ja som sama fotografka, čiže ja nebudem nikdy hejtovať alebo teda nejakým spôsobom zle hodnotiť kamery, ale hovorím to z tej skúsenosti, že naozaj je to už veľmi dobrý nástroj. Možno iba taká praktická vec, že možno ste videli už ľudí, ktorí niečo ešte natáčali, tak šúchali ten telefón na nohavice alebo niečo také
prečistiť si objektív. Že to je úplne taká maličkosť, ale vie to strašne veľa spraviť, pretože chytáme ten telefón z rôznych uhlov, zacapkáme si ten objektív a že fakt pretrieť ho nohavicami alebo nejakým kúskom látky alebo vreckovkou úplne postačujúce, takže toto naozaj vie posunúť ten obraz trošku na vyššiu úroveň. Čo sa týka zvuku, tak asi vidíte, že Lukáš má na sebe taký mikrofón pripnutý. Si môžeš teraz pripnúť, keď hovoríš. Môžem si to ja pripnúť. Takýto mikrofón. Nie je to len táto značka, existuje strašne veľa týchto externých mikrofónov, ale viem, že mnohí z vás nemáte k dispozícii takéto profi mikrofóny, môžeme ich tak nazvať. Ale zas opakujem sa, ale už aj tie veci, ktoré sú v tých telefónoch zabudované, sú dobré. Možno taká praktická vec, že nahrávať tie videá v miestnosti, ktorá je stlmená, že nie je takáto, že holé steny, lebo vtedy sa to naozaj ozýva a ten zvuk je potom plechový. Vždycky je lepšie mať ten externý mikrofón. Ale keď teda nemáte ten externý mikrofón k dispozícii, tak táto jedna vec vám môže pomôcť. Prípadne v tých rôznych aplikáciách, o ktorých Lukáš bude neskôr hovoriť, existujú funkcie, ktoré vám zredukujú nejaký šum v pozadí alebo vyzdvihnú naozaj iba to hovorené slovo a neznie to tak plechovo. Hej. No a posledná vec, svetlo. Toho sa veľa ľudí desí, pretože vie byť veľmi veľký škodca aj na videách, aj na fotkách, ale možno naozaj zase iba jedna praktická rada. Keď máme takúto miestnosť, že tu máme okná, tak keď budete takto oproti tomu oknu a budete sa natáčať týmto smerom, tak budete mať prepálené pozadie, hej. Čiže vždycky sa otočiť tvárou ku svetlu, aby ste, pokiaľ to je samozrejme video, kde vy ste s tvárou, že je to nejaké posolstvo, ktoré chcete odovzdať a budete tam vy stať ako človek, tak vždycky je lepšie, keď svetlo ide na vás, nie vy proti svetlu. Takže toľko asi z týchto nejakých praktických vecí. Ďakujem pekne, Veronka. Dá sa samozrejme hrať aj s umelým svetlom, dá sa robiť aj nejaké štúdiové svetlo, to už sa dá posúvať ďalej, že ak sa vy rozhodnete možno ako diecéza posunúť nieko ďalej a urobiť si nejaké malé štúdio alebo niečo o svetlom, dá sa s tým hrať, ale máme sa v podstate teraz v nejakých spartianských podmienkach, že máte telefón a teraz čo ideme robiť. Niektorí dokonca robia to, asi by som to úplne neodporúčal, ale pre mladých možno, že fajn, ak niekto to točí pre mladých, že využiť druhý mobil ako mikrofón a potom to vlastne postprodukčne spojiť. Že toto vlastne tu nahrávate a na druhý telefón natáčate, takže potrebujete iba 2 telefóny. Takže to sa niekedy používa, hej, v rámci nejakých ankiet, keď si robia v triedách a takéto srandy. To, čo vlastne chcem vás tak povzbudiť, je, že využívame všetky sociálne siete. To znamená, že keď už raz urobíme to video, keď už si dáme tú námahu, vymyslíme, čo tam ideme povedať, natočíme to, však vieme, že to nie je úplne vždy jednoduché, nájsť si ten čas, vymyslieť obsah, natočiť to, ešte to postprodukčne ako opraviť, tak veľmi dôležité to dostať aj k ľuďom. Ako hovorí ten môj obľúbený marketer, ktorý som už spomínal, Filip Kuna, hovorí takú vec, že distribúcia, a teda obsah je king, ale distribúcia je King Kong. To znamená, že obsah je veľmi dôležitý, ale to, ako dostaneme k ľuďom, je ešte dôležitejšie. Znamená, že môžeme mať najlepšie video na svete, ale keď ho nikto neuvidí, tak je to vlastne úplne zbytočné. Takže to, čo vlastne aj pozbudzujem to a čo robíme aj my, že keď urobíme nejaké video, tak to zverejníme na všetky tie 4 sociálne siete, ktoré máme. A môžeme aj tak aj povedať, že oni performujú alebo majú teda rôznu výkonnosť rôzne. Že stane sa nám, že nejaké video zverejníme teda na Facebooku, na Instagrame, máme teda aj TikTok a máme aj svoj YouTube, kde zverejňujeme aj Shorts. A stane sa nám, že to isté video má niekde 5000 pozretí, niekde 2000 a niekde 50 000. Ja neviem prečo. Existuje množstvo článkov, ktoré to vysvetľujú, ale oni si navzájom odporujú. Úprimne, ak mám povedať, myslím si, že aj niekedy, a to je trocha je to desivé, ale niekedy sami manažéri tých sociálnych sietí sú si nie vždy úplne istí, ako ten algoritmus funguje. Ja sledujem aktívne riaditeľa Instagramu a mne niekedy desia jeho vyjadrenia, ktoré povie, že neviem úplne prečo, ale keď urobíte toto, tak to akože viac distribuujete videá a je, že kámo, keď už ty nevieš, tak už neviem, že kto môže vedieť, keď riaditeľ Instagramu nevie. Takže iba tým sa povedať to, že, čo tým sa povedať? Chcem si povedať to, že je dobré, keď už robím ten obsah, dostať ho na všetky možné platformy. Ak ju nemám, tak si ju založiť. A naozaj, ak mám iba Facebook a Instagram, tak aspoň na tie 2 sociálne siete, že akože to je najmenej. Oni sú dokonca prepojené, to asi viete, že má to jedného spoločného vlastníka, Metu.
a vy to viete urobiť tak, že to vlastne naraz sa zverejní na obidvoch sociálnych sieťach. Čo je by the way celkom výhoda, keď to zverejníte napríklad to video na Instagrame a máte tam nastavené, že vám to automaticky zverejňuje na Facebooku, tak potom máte na Instagrame krajšie číselka, pretože na Instagrame ukazuje spoločné zhliadnutia aj Instagramu aj Facebooku. To je taká vec, keby ste chceli mať pekné čísla. Tak to sú také veci, ktoré sa stále menia. To funguje teraz, možno o pol roka to zase zmenia. Ale to, že Instagram a Facebook sú prepojení, to je už dlhé roky, odkedy Facebook kúpil Instagram. Takže toto je tiež taká vec, ktorú vám chcem povzbudiť, že využívajme to, čo máme urobené. No a skúsme teraz teda prakticky, keďže najobľúbenejšími sociálnymi sieťami sú tu pre nás Facebook a Instagram, tak poďme sa baviť, že akým spôsobom tých ľudí osloviť. V podstate tak to vyzerá, keď chceme niečo vytvoriť, takto to zhruba vyzerá. Máme tam možnosť niečo napísať. A ak chcem dať nejaké dlhšie posolstvo, tak veľmi odporúčam dať nejakú ilustračnú fotografiu. Môžeme dať kľudne nejaký dlhší status, nejaké dlhšie vyjadrenie, môže to byť kľudne nejaké zamyslenie, už čokoľvek. Veľmi odporúčam dať hore nejaký nadpis kapitálkami. Ešte v minulosti to považovalo za niečo neslušné, že na ľudí kričíte, ale ľudia to časom pochopili, že to je nadpis, že to není výkrik. A odporúčam dať naozaj robiť odseky, to znamená nedať iba zliatý text, ale robiť odseky, aby sa nám to dobre čítalo. A zároveň je veľmi dobré dávať aj nejaké zopár emojis, emotikonov. Nemusí to byť nejaké infantilné, detské, môže to byť úplne normálne emotikony, ktoré ľudia používajú. Ale on to troška ozvláštni ten text. Ľudia sú bohužiaľ nastavení veľmi, neviem či bohužiaľ, ale takto proste sú nastavení veľmi vizuálne v súčasnosti. To znamená, že aj ten text potrebuje troška zaujať. To znamená, že niekedy pár emotikonov môže udržať pozornosť toho človeka, aby ten text dočítal. Teda podporujem vás robiť nejaký ilustračný obrázok. Buď si nejaký vygooglite, alebo prichádzame k umelej inteligencii, si nejaký vygenerujete. Sú rôzni fanúšikovia, poznám, ja som niekde tak v strede. Ja veľmi mám rád autentické, prirodzené obrázky, fotky. Myslím, že Veronika je tým fotky a autentickosť. Ale funguje aj AI. Fungujú aj AI obrázky, ktoré vedia niekedy vystihnúť tú situáciu, ktorú neviete možno nájsť nikde na internete. Vygenerujete ju a vedia mať tie fotky a viem to z rôznych možno klientov, vedia mať 100 000 pozretia. To znamená, že nie je to o tom, že keď dám fotku prirodzenú, tak to je super a AI je zle. Je to asi na vašej osobnej preferencii a je to také možná zváženie, čo sa vám tam viac hodí. Takže AI môže byť nástroj, ako možno vizualizovať nejakú vec, ktorú neviete možno nejak inde nájsť. Naopak, keď chcete písať text, tak neodporúčam to spájať s videom, ako som už hovoril. Text pri videách ľudia nečítajú. S tým sa prosím zmierme, tak to je. Pri videách si ľudia prečítajú úvodnú vetu. Tú jednu vetu, ktorú tam napíšete, tu si prečítajú. Tá sa im aj ukáže na sociálnej sieti, možno že pri tom videu, či už na Facebooku, na Instagrame. Niektorí si ju prečítajú, niektorí vôbec. Ak je pre vás nejaký dôležitý text, ktorý chcete, aby ľudia videli, musíte ho vložiť priamo do toho videa. A nie iba nejaké titulky, ale normálne nejaký nápis a tak ďalej. To, čo je tiež dôležité, je tzv. Thumbnail, náhľadový obrázok, ktorý sa snažíme robiť tak, aby keď ľuďom sa zobrazí to video, nie každý má automatické prehrávanie videí. Niektorých majú vypnuté, keď sú na dátach a tak ďalej. Záleží, ako máte sieť. Nie je to, že automaticky sa niekomu niečo prehráva. A keď napríklad si niekto scrolluje na počítači Facebook, alebo povedzme Instagram, keď to asi menej často, tak vidí náhľady tých videí. A ten náhľadový obrázok ho presvedčí, že či na to klikne alebo nie. Ja som bol na jednom školení v zahraničí, kde sme sa takto stretli viaceré kresťanské organizácie a bol tam jeden veľmi, veľmi dobrý školiteľ ohľadne YouTube. A on má až takú krutú teóriu, s ktorou ja úplne nesúhlasím, ale poviem to. On hovoril to, že keď tvoríte obsah na YouTube, tak 50% času musí byť tvorba obsahu a 50% času tvorba náhľadového obrázku. To mi prišlo celkom extrémne. Ale čo tým chcem možno, že iba ukázať to, že ten náhľadový obrázok má istú váhu, istý zmysel. A nie iba na tom YouTube, ale aj na tých sociálnych sieťach. To znamená, že keď natočím nejaké video, ja viem upraviť to, čo sa ukáže, aký náhľad sa ukáže na tom Facebooku, Instagrame alebo TikToku tomu človeku, a ktorý môže rozhodnúť, že si na to klikne alebo nie. Aj dobre, kľudne nebáť sa dať niekedy aj text do toho. My sa snažíme, niekedy na to človek zabudne, hlavne keď tvorí toho veľa, ale snažíme sa na to, aspoň spätne si to potom upraviť, že to video zverejníte. Áno? Ja som si všimol, že
Áno, to sú také podvodné veci. Ale akože YouTube sa to snaží dosť aktívne sledovať a YouTube dokonca už robí, keď sa bavíme teda o tom YouTube, už asi rok máte možnosť zverejniť 3 náhľadové obrázky a vy ich vlastne, on tých testuje. Že my dokonca, aj keď zverejňujeme Gazom podcast, minulo som ho aj ukazoval, tak ja vždy prosím, buď to robím ja, alebo prosím mojich kolegov, že prosím, vymyslíte 3 perfektné názvy, a tie perfektné názvy, z tých ešte vybere ten YouTube, ktorý bude najlepší. To znamená, že on 3 názvy, 3 náhľadové obrázky, on ich vlastne kombinuje a to, na čo ľudia najviac klikajú, tak nakoniec dá na to video. Takže tým sa dá povedať, že ten náhľadový obrázok a ten nadpis je vlastne dôvod, prečo ľudia potom pozorú. Takže treba sa nad tým vždy zamyslieť, keď urobím nejaké video alebo keď píšem nejaký príspevok, čo bude to prvé, čo ľudia uvidia, že ako ich chcem zaujať, aby si to pozreli celé, lebo o to nám ide. Nechceme iba pozornosť pre pozornosť, ale chceme im niečo odozdať a potrebujeme získať ich prvú pozornosť, aby sme im odozdali celé, čo chceme povedať. To, čo veľmi dobre funguje na Facebooku, je krátke posolstvo, text obrázku. Ja som si to včera vytváral takýto, nedali sme nič takéto vonku, aj keď mali sme audienciu u pápeža minulý týždeň, ale čo chcem povedať, keď sme to dali von, tak by to možno malo desiatky tisíc pozretí a to preto, že Facebook z nejakého dôvodu, neviem ako dlho to bude robiť, a už to robí dosť dlho, už niekoľko rokov, veľmi silno tlačí krátke texty, ktoré sú akoby ako obrázok. Asi si to všimli. Často to robia politici, by the way, lebo to funguje. Ak chcete vidieť aktuálne marketingové trendy, poďte si politikov, akože tam dosť veľa trendov ide. A to, čo veľmi funguje, naozaj, že to musia byť nejaké 2-3 vety. Ak máte nejaké krátke posolstvo, ktoré chcete odovzdať, nejaké vyjadrenie k spoločenskej situácii, alebo požehnané Vianoce, požehnaný advent, čokoľvek, alebo nejakú jednu výzvu, je to super urobiť takto. Facebook to má rád, ten algoritmus to nejakým spôsobom miluje. A naozaj veľa pozretí vie mať úplne jednoduchá veta, alebo jednoduché 2-3 vety, ktoré sú urobené takto. Máte tam obmedzenie, že keď to urobíte, keď to má viac ako x znakov, oni to stále menia, ale je tam nejaké obmedzenie, tak už potom to nemôžete dať ako obrázok. Takže sa musíte zmestiť do toho obmedzenia, čo vám to ponúka. Toto sa robí na desktope, na počítači, zase na mobile je to veľmi podobné. Na mobile máte viac farebných možností, tam je už taký AI nástroj, ktorý vám robí ešte krajšie pozadie. To je taká tiež zaujímavá vec, že veľakrát to asi vidíte, že to prostredie sa čoraz viac optimalizuje na mobil a tie novinky sú veľakrát skôr na mobile ako na počítači. Takže my niekedy zvykneme úplne prirodzene aj my pracovať za počítačom a konzumovať za mobilom, ale my niekedy aj tak aj nučím mojich kolegov, že počujte, že ale potrebujeme to urobiť aj na mobile a potrebujeme sa pozrieť na mobile, pretože tam to konzumujú všetci. Takže toto je taká jedna možnosť, hej, že na Facebooku veľmi dobre funguje takéto krátke posolstvo, text, obrázku, ktorý nám, by som povedal, že zadarmo alebo veľmi ľahko dostane sa k veľkému množstvu ľudí. Ďalšia vec je, že keď zverejňujeme na Instagrame nejaké fotky, je veľmi dobré ich zverejňovať s nejakou hudbou. Tá hudba sa už prenáša aj na Facebook, ale tamto je také troška. Oni všetky tie funkcie z Instagramu postupne presúvajú na Facebook a snažia sa akoby toho staršieho brata troška obmladzovať. Ale nie je to úplne, nepôsobí to úplne dobre, nefunguje to úplne správne, ale už to je teda aj tam. Ale prečo to hovorím, to som dal úplne náhodnú hudbu, hej, to neberte, že nejaká inšpirácia, ale je strašne veľa hudby, ktorú viete nájsť, aj kresťanskej, aj pekné, aj bez nejakého spievania, iba taký podmas. Je to preto, že keď tam dáte tú hudbu s tými fotkami, tak zrazu ten algoritmus dostane ten príspevok do Reelsov. To znamená, zrazu sa ten príspevok nespráva iba ako fotky, ale správa sa aj ako keby video. To znamená, že keby máte väčšie publikum, ktoré viete osloviť a viete osloviť aj ľudí, ktorí sú mimo vašich sledovateľov, čo je podľa mňa vždy dobrá vec. Takže veľmi taká praktická rada, keď budete zverejňovať nejaké fotky na Facebook, na Instagram, tak dáte tam nejakú hudbu, ktorá sa vám hodí. Ak máte taká praktická vec, niektorí z vás možno, že sa časom buď rozhodli alebo rozhodnú mať business profil na Instagrame, neodporúčam takýto krok. My sme mali business profil, ale keď máte business profil,
tak viete sledovať štatistiky, viete sledovať veci, ale neviete mať autorskú hudbu. Máte veľmi obmedzený katalóg hudby, ale existuje taká finta, že prepnite to nie na osobný, ale na účet tvorcu, ktorý je z môjho pohľadu úplne to isté, len sa volá inak a zrazu máte neobmedzené možnosti hudby. Takže ak na Instagrame by ste chceli mať štatistiky, vidieť všetky informácie a zároveň mať prístup k všetkej hudbe, tak odporúčam si nastaviť účet tvorcu. To v nastaveniach ľahko nájdete, myslím, že to je niekde na spodu. Takže toto je taká praktická vec k Instagramu. Ďalšia vec, ktorú my sme veľmi používali v úvode a vďaka tomu sme získali asi 2000 followerov, keď to spustili. Sú trial videá, trial reels, už to funguje asi rok, už to nie je také wow, ako to bolo, ale stále to funguje, stále sa s tým dá pracovať. Keď máte nejaké zaujímavé video, napríklad budú teraz Vianoce, budete chcieť natočiť nejaké posolstvo, možno niečo viac, niečo hlbšie k tým Vianocem. Ľudia sú cez Vianoce viac otvorení ísť na hĺbku, možno aj takí ľudia, ktorí sú za bežného roka trocha takí povrchnejší, sú otvorení ísť do hĺbky. Možno budete mať nejaký naozaj dobrý message, nejaké dobré posolstvo, tak je to super, okrem toho, že dáte na možno váš Facebook, Instagram, tak dať to aj vonku ako trial. Čo to znamená? To sa zverejní ľuďom, ktorí vás nesledujú. A algoritmus, ak sa mu to zapáči, tak sa začne ponúkať ľuďom, ktorí sú úplne mimo vašej bubliny. Výhoda je, že naozaj viete osloviť úplne nových ľudí. A túto funkciu má iba Instagram v tejto chvíli. TikTok sa možno na tom pracuje, ale zatiaľ nič také nemá, ani Facebook nič také nemá, ani YouTube Shorts. Takže my to tiež niekedy používame, keď vidíme, že má to potenciál osloviť ľudí mimo našej bubliny, s ktorou pracujeme a s ktorou komunikujeme. A je to fajn funkcia. Keď prichádzame teraz postupne k nejakým praktickým veciam, že natočíte nejaké video, povedzme, že natočíme video, ktoré má 30, 40, 50 sekúnd, hneď začnete rozprávať, hovoríte nejaký message, povedzte, máte dobré svetlo, máte nejaké dobré pozadie, má to nejakú hlavu a petu, skončíte včas, že nestretíte ľudí pozornosť, tak prichádzame k postprodukcii, že čo s tým videom. Niektorí rovno máme to hotovo, chvála Bohu, rýchlo dáme von, nech sa toho zbavíme. Aj to je prístup. Je to autentické, uznávam, ale je veľmi dobré ešte troška tomu času venovať v tej postprodukcii. A veľká výhoda je, že naozaj niektoré veci sa ľahšie robia na počítači a mnohé veci viete upraviť postprodukčne už teraz na mobile. A prvá vec, ktorú som si všimol, ktorá chýba na našich videách, keď som si pozeral teda aj otcov biskupov, aj niektorí kňazi, ktorí sú možno takí známejší, tak už to mávajú. A tu sú titulky vo videách. 70-80% ľudí si pozerá videá bez zvuku. Poviete si, že čo? Že to je ako možné, že čo sú oni blázni? No, že tí ľudia nepozerajú, ako som hovoril, nesedia za počítačom, za mobilom na gauči a okolo nich ticho a iba si počúvajú vaše videjko. Oni cestujú do práce, cestujú z práce, sú v tom Lidli, proste pozerajú to pomedzi niečo, čakajú na niečo, 10 minút, tak si pozrú. A veľakrát nechcú úplne nahlas si púšťať, keď majú ľudí okolo seba to video, takže si proste scrollujú a pozerajú veci v tichu, ako keby, hej. Niektorí možno majú sluchátka, ale naozaj je to, štatistiky uvádzajú, že 70 až 80% ľudí, niektoré sú skeptickejšie, niektoré menej skeptické, si pozerá sociálne siete bez zvuku. Takže preto tie titulky sú veľmi dôležité. A teraz v súčasnosti už máme nástroje, ktoré nám titulky robia sami. Ja si pamätám tie časy a to bolo dosť náročné, priatelia, keď sme to museli robiť ručne. Pred dobou AI, mám pocit, že to bolo pred neviem koľkými rokmi, ale to bolo možno iba 5 rokov dozadu. A museli sme to zobrať do počítača a pekne, ručne časovať a bolo to náročné. Lebo sme vedeli toto. Vedeli sme, že tí videá ľudia pozerajú, ale pozerajú bez zvuku a potrebovali sme odozdať ten obsah. Ale teraz už existujú nástroje, ktoré sú aj platené a dokonca už aj bezplatné, ktoré otitulkujú tie videá a vy ich môžete dať potom minimálne s tými titulkami. To znamená, že keď si poviete, že mne sa nechce s tými videami akože potom postprodukčne, potom natočenie nejako hrať, rozumiem, je to úplne v poriadku, absolútne minimum je dať tam tie titulky. To je podľa mňa až také, že minimum, aby tí ľudia, keď už to dostanú, aby dostal sa k ním váš obsah, aby nevideli iba vašu tvár, ale aby dostali aj tento posolstvo od vás. No, najlepšie nástroje, ktoré vám odporúčam na zlepšenie videí, ktoré používam nie iba ja, ale myslím, že ich používa väčšina marketérov a väčšina ľudí, ktorí robia na sociálnych sieťach, sú
tieto štvrté je úplná novinka. Prvé je Captions. Captions je platená aplikácia, ktorá je ale, akože ak by som mal dať posledné peniaze na marketing, tak ich dá do tej aplikácie a to sú tie titulky. Myslím, že ona stojí asi 70 € za rok, ak sa nemýlim. Možno sú niekedy aj nejaké zľavy. Na mesiac to stojí zase nejako inak, ale najvýhodnejšie to asi bolo takto. A ona vám naozaj automaticky otitulkuje videa v akomkoľvek jazyku. Keď budete mať v slovenčine, by sme mali aj v češtine, aj budete mať nejaký zahraničné, vie vám to preložiť, vie to otitulkovať. Dokonca to robí aj AI dubbing. No, je to smiešné, zatiaľ by som to nepoužíval, ale už to dokáže. Má to v sebe zahrnutú gramatiku, ale musíte mať aj cit pre gramatiku. Hej, moji kolegovia, a nie je to Veronika, ale je to mužská populácia v našej kancelárii, ja ich mám strašne rád, ale niektoré videá, keď vyjdú von s gramatickými hrubicami, tak hej, nerobí to hrubice, ale robí to, že preklepí, alebo že robí to, že zle rozumie to slovo. To znamená, že vy, keď si stiahnete tú aplikáciu, ona je asi zadarmo na niekoľko dní, môžete si ju vyskúšať, tak ona vám naozaj, tí, čo už používate, teraz potvrdzujete, že 90-95% urobí dobre, ale musí to prejsť takým tým ľudskou kontrolou, hej. A to je podľa mňa aj typické pre to AI, keď budeme spomínať nejaké AI nástroje. AI nám vie skrátiť tú prácu, hej. Už nemusím 2 hodiny titulkovať to video, ono mi to urobí same za 2 minúty, ale ja ešte tomu potrebujem venovať 5 minút, skontrolujem po ňom ten text, opravím, keď ma zle rozumelo, ja račkujem, takže niekedy ma zle rozumie, alebo čokoľvek. A potom to vlastne viem exportovať. Výhoda tejto aplikácie Captions je to, že vlastne vám dokáže meniť aj má veľmi pekný dizajn tých tituliek. Že má tam obrovskú knižnicu rôznych dizajnových tituliek, to znamená, viete si vybrať, či chcete veľké texty, malé texty, viete si vybrať farbu a tak ďalej, že je to naozaj aplikácia, ktorá je fajn. Dokonca vy robíte aj také veci, že keď by ste chceli to video oživiť, že natočili ste iba seba alebo natočili ste niekoho iba ako rozpráva a chcete to troška oživiť, tak vie urobiť aj rôzne také strihy a vie to troška akoby skrze tú AI dať tam nejaké ilustračné obrázky, ktoré viete aj upraviť. To znamená, nepáčia sa vám, viete dať vygenerovať iné a tak ďalej. Takže má aj takéto funkcie, ktoré už keď v tej aplikácii budete a venujete trocha času, tak je to fajn vyskúšať, testovať. Ja som niektoré také videá s tým robil, potom úplne nerobíme s tými AI nástrojmi, ale titulkovanie, táto aplikácia je bezkonkurenčná. Ja by som k tomuto dodala k tým titulkom, že pri každom videu máte tzv. Save zóny, do ktorých tie titulky môžete dávať. Výborné. Pretože nie vždy ich je vidieť, hej, že keď máte to video 16:9, tak keď dáte tie titulky úplne do spodnej časti, tak tam sa nachádza popisok. Zase z jednej strany, Je to nájsť, je to ukázať. z jednej strany máte tie lajky, komentáre a tak ďalej a zároveň ani hore úplne to nie je vidieť kvôli tomu, že tam je ako keby tá hlavička toho autora alebo niečo. Čiže v tom Captions je super to, že keď to exportujete, tak tam máte také vymreškované tieto zóny a vždy, keď sa to exportuje, tak sa vám prehráva to video a môžete si to skontrolovať, že či keď sú tieto zóny vymrieškované, že či je tam tie titulky vidieť. Áno. Ale zároveň, že už po nejakom čase podľa mňa dostanete do oka, že v ktorej asi približne časti, že keby som ja takto, tak keď si to dám do tejto výšky pod tvár, tie titulky, tak je to v pohode. Luky to podľa mňa Chcem to nájsť, vám to ukázať, to bude asi úplne najlepšie, len nejako protestuje tu internet, ale verím, že to pôjde. Sekundičku, áno, už to máme, výborne. Dobre, vám to dáme. OK, toto je ono, to je presne ono. Toto je proste to, čo Veronika hovorila. Tu sú popisky. Hej, keď sa bavíme sa teraz o Instagrame, ale toto platí na Facebooku, keď sa bavíme o Reelsoch, ktoré sú najrozšírenejšie. To znamená, že tu napíšete tú jednu vetu, hej, ktorú si ľudia prečítajú, hej, ktorá sa im aj ponúkne ako názov toho videa, povedzme na Facebooku. Keep important information inside this area. To znamená titulky. Ak tam chcete vložiť nejaký text, nejaké posolstvo, niečo, možno, že nejaký ten náhľad, tak je to dobré dať možno, že nad tú hlavu alebo tak. To dávate sem. To znamená, že titulky my sa snažíme, keď robíme videá, tak sa snažíme, nech sa všetko deje tu v strede a titulky sa snažíme dávať akoby medzi túto časť a medzi toho, čo sa deje v strede. Že aby sa to akoby,
keď natáčame videa, tak aj snaží na to myslieť, hej, že na to myslí, že ono sa to človek už naučí. To zase není nejaké veľmi náročné, ale človek si to musí iba tak uvedomiť, že takto je. A zároveň, toto je tiež dôležitá vec, je, že keď ľudia scrollujú na sociálnej sieti, povedzme teraz na Instagrame, tak im sa neukáže hneď, ak nie sú sexy reelsy, ale sú sexy príspevky, tak keď sa im ponúkajú aj videá, tak si im neukážu celé, ukážu sa im iba také vyrezané. To znamená, že preto je veľmi dobre myslieť na to, akoby mať tú rezervu pri tom videu na tom spodku a na tom vrchu. Je to zrozumiteľné? Chcem spýtať otázku, že z praxe, ako to máte vy, že idem točiť video, teraz si poviete, že dobre, idem točiť video s tým, že viem, že ide na YouTube napríklad, alebo že ide na Instagram, pýtam sa pretože ako ho točíte, na šírku alebo na výšku? Áno. Pretože na YouTube potrebujem mať na šírku. Áno. Tak kompozične si ho nastavím, že na šírku, umiestním si niekde objekt, a potom to kropujete a vy spravím si z toho? Presne tak. Vždy si musím presne povedať, že na aký účel to idem robiť. To znamená, že idem robiť krátke video, tak ide aj na YouTube, ale do shortsov, do tých vlastne, čo sa v podstate to isté ako TikTok a Reelsy na Instagram a Facebooku. A keď točím naozaj niečo serióznejšie v zmysle, že chcem to mať na šírku, chcem to mať na YouTube, tak to proste točím na šírku. Tam už väčšinou netočíme mobilmi, ale točíme už kamerami, ale dá sa to aj mobilom stále, keď sa splnia všetky tie veci, ktoré sme si povedali. A keď chcem z toho robiť krátke video, tak presne zoberám si to video. Tam už to už robíme na počítači, že otvorím si aplikáciu CapCut, o ktorej budem hovoriť a vystrihnem si vlastne z toho tú na výšku a veľakrát si vyťahnem napríklad, ak je to dlhšie video, tak si vyťahnem ten kľúčový moment, ktorý chcem, aby odznel a ten si tam dám. Podcast je napríklad z toho taký pekný príklad, že vlastne podcasty sa točia primárne na YouTube a sú na šírku a potom keď z nich vyťahujeme nejakú myšlienku, ktorú chceme dať aj na sociálne siete, tak presne si vystrihneme ten 9:16 formát, ktorý je to klasický Insta-friendly a všetky ostatné tiež takéto rýchle krátke videjka. Niekedy to treba potom tak, keďže sa tam vidia ľudia, tak to treba poprestrihávať a Pretože trošku kompozične vidím. Hej, že je to trošku náročnejšie, ale hej, že väčšinu videí takýchto tých krátkych točíme priamo na výšku. A na šírku idú len také tie už väčšie projekty. Mnoho ľudí predtým, ako prišiel ten TikTok, ktorý zmenil teda sociálne siete všetky, tak používalo Adobe Premiere na počítači a náročné videoprogramy, ktoré doteraz napríklad ja vôbec neviem používať, lebo ja som z vedome marketingu, nie videu, ale bol som donútený venovať sa videu zároveň, ale vlastne boli to naozaj mnohé náročné nástroje, ako to zostriať a tak ďalej, ale s TikTokom prišla aj aplikácia CapCut, každý to číta inak, ja to čítam takto, ktorá veľmi zľahčila opravovanie videí aj na mobile, aj na desktope. A ja sám, ako človek, ktorý není teda člen videotímu, som sa naučil v tej aplikácii veľmi ľahko si presne vyťahnuť z toho podcastu, vyrezať si to, zosekať to, skrátiť možno nejaké medzery, že to je veľmi, veľmi intuitívne, veľmi, veľmi jednoduché. Táto aplikácia je taká poloplatená, zdarma. Že viete v bezplatnej verzii urobiť tam viaceré veci. My sme roky fungovali na bezplatnej verzii, až teraz sme si asi prednedávno kúpili platenú verziu, lebo už nás to obmedzovalo, čo všetko sa dá. Ale my sme roky fungovali na tej bezplatnej verzii, takže dá sa s tým na tom postprodukčne upraviť videá. Napríklad, presne, keď sa bavíme o tom podcaste, tak ja bežne robím to, že keď ľudia majú dlhší rozhovor alebo nejakú dlhšiu prednášku, tak logicky hovoria pomalšie, hovoria uvoľnenejšie, to je v poriadku, ale na tie krátke videá to veľakrát musí zostriať, to znamená, že vystriam tam tie pauzy, vystriam tam nejaké nádychy, aby to proste malo nejaký ten takt v tom krátkom videu. To, čo dlhšie môže byť pomalšie. Takže táto druhá aplikácia veľmi odporúčam, ak máte nejakú svoju, určite v pohode, ale výhoda tej aplikácie oproti iným týmto aplikáciám je to, že je zadarmo, respektíve v tej obmedzenej bezplatnej forme aj na počítači, aj na mobile. A viete si to akoby skúšať aj tam. Hej, že niekomu nevyhovuje strihať na mobile, úplne vás chápem, je to náročné, ale dá sa to robiť aj tak, že nemáte napríklad dobrý notebook, dá sa to v pohode, ak máte trocha novší smartfón, tak to v pohode utiahne tie aplikácie teraz už. Tretia aplikácia, ktorú vydal Instagram, Meta, ktorú vydal ako konkurenciu tomu CapCutu, je Edits. To je aplikácia, ktorá funguje iba na mobile, ale je bezplatná.
je neobmedzene bezplatná, to znamená, že nemáte tam žiadne obmedzenia. Je tam aj nejaké titulkovanie, ktoré nezdá sa mi, že funguje úplne dobre, ale oni to stále zlepšujú. Možno, že keď si to vy už nainštalujete, tak to budete mať už lepšie, ako som to mal ja pred 2 mesiacmi, lebo tú aplikáciu až tak často nepoužívam. Ale je to aplikácia, ktorá je vlastne zadarmo od Instagramu a funguje iba na mobile a tiež funguje na strihanie videí. Funguje v tých aplikáciách Captions, CapCute aj v Edits a dokonca aj v tom Premiere. Je tam aj taká možnosť, že izolovať hlas. A to je to, čo Veronika spomínala, že ak nemáte so sebou mikrofón a ste povedzme v takejto miestnosti, tak sa to bude dosť ohlášať na tom videu. A preto buď máte toto, a keď to nemáte, tak tie aplikácie to niektoré lepšie, niektoré horšie vedia odizolovať. Niektoré to robia horšie, napríklad mám pocit, že CapCut to nerobí až tak dobre, ale to Captions, ktoré som tak ospevoval, tak z toho aj preto mám rád tú aplikáciu, že dokáže robiť výborné titulky a dokáže výborne izolovať hlas. To znamená, že keď my máme nejaké podujatie, napríklad teraz máme najbližšie ženskú konferenciu, budeme mať teraz pre ženy a minulé roky som dostal veľmi plechové videá, akože bolo to náročné iba si pozrieť, ale tá aplikácia dokázala zázraky, že úplne odizolovala ten plech a tých hlas bol takmer mikrofonický, že veľmi dobre to bolo a oni to stále zlepšujú. Takže aj toto je možno pre vás cesta, že nechcem investovať do mikrofónu, ale však zaplatím túto aplikáciu povedzme na mesiac a budeme skúšať s tým. Aj to je cesta, možno najlacnejšie riešenie pre vás a môžete takto fungovať. No úplná novinka, ktorá vyšla úplne že teraz, nedávno, a ja som ju vlastne otestoval, kvôli vám som ju testoval predvčerom, že aby som vám neprezentoval niečo, čo nefunguje, je aplikácia Premiere, je to vlastne od firmy Adobe, ktorá je veľkým hráčom už roky na asi poznáte Photoshop a všetky tieto programy, tak oni vlastne aj túto aplikáciu, oni ju zverejnili úplne zadarmo na mobilné verzie. Na počítači je to platená verzia, ale na mobile je to bezplatná mobilná verzia, ktorá robí titulky a veľmi dobre slovenské. Otitulkovala mi to veľmi presne. Nie sú také pekné ako v Captions, sú také, dizajnovo to nie je úplne ideálne a trošku som s tým musel pohrať, lebo Captions dokonca už aj vie, ako dávať odseky, vie presne, kde možno, že ako spájať slova, že pridávame s podstatnými menami a tak ďalej. Toto aplikácie ešte nevedel, som sa musel s tým trocha pohrať, ale na konci dňa som mal vonku video s titulkami, mal som vonku video, ktoré odizolovalo zvuk, plechový zvuk. Mal som vonku video, ktoré som vedel zostrihať, že som vedel nejaké krátke pauzy zostrihnúť, úvod, záver a bolo to zadarmo. Takže toto je tiež niečo, čo viete použiť, že naozaj je tam veľká konkurencia a jedna aplikácia, hej, CapCut bol roky zadarmo, teraz je platený, ale teraz sú iné aplikácie, ktoré zadarmo, hej, to je Edits a Premiere, takže môžete skúšať, môžete testovať a ja to veľmi odporúčam naozaj, minimálne tie titulky, pre si ten zvuk, nech nie je plechový a potom je tam priestor hrať sa s tým ďalej a to je akoby možno taký posledný bod, ktorý chcem povedať a potom naozaj musia byť nejaké otázky. A už boli nejaké, tak dobre. Je tu AI, ako som povedal, žijeme v dobe AI posledné 3 roky a ja som iba vypichol tých AI nástrojov strašne veľa a ja sám úprimne mám niekedy v tom chaos, že ktoré AI nástroje sú dobré. Hej, keď si dáte AI nástroje, tak každý deň vznikne nejaká nová značka. Naozaj je to šialené. Ale v podstate chcel by som vypichnúť 2 silné brandy, ktoré si myslím, že na konci dňa budú rozdoliať tom trhu. Keď dneska niekto povie AI, tak prvé, čo človeku napadne, je ChatGPT. Stal sa proste z toho značka, ako Apple si robil brand, tak ChatGPT má proste brand. A ja aktívne používam ChatGPT. Janko Buz ma donútil, aby som si dal platenú verziu, že je to dobré. A je to fakt dobré. Je to dobré na tvorbu obrázkov, ale hlavne napríklad na tvorbu textov. Ja s tým textom robím veľmi veľa z ChatGPT. Napríklad tvorím nejaký text, aj na sociálne siete vám to môže veľmi pomôcť. Že chcete robiť nejaký text, alebo neviete naformulovať, chcete niečo povedať a už je večer, potrebujete niečo napísať, neviete, proste ste unavení, xkrát sa mi to stalo, zadal som to tam, navrhol mi to nejaký text, ale znova, nemôžem robiť CTRL-V, ale potrebujem robiť tú poslednú ľudskú kontrolu. Má tú formuláciu ako ja, nehalucinuje trošku niekedy, alebo tie
AI majú tendenciu halucinovať, to ste si možno všimli. Ale mne to veľmi pomáha v tvorbe textov, či už napríklad, keď robíme aj niektoré tlačové správy, hej, Mišo mi píše, že pošli mi tlačovú správu, že kámo, ja nestíham nič, ale tak pomôžem si trocha. A s chatom GPT sme niečo spísali spolu, ale tiež to nie je to, že on mi to napíše, ale ja si to skontrolujem, doplním, upravím, lebo niekedy fakt tam aj halucinuje vo veciach. Takže je to veľmi dobrý nástroj, ktorý nám môže pomôcť pri tvorbe vecí. A druhá akoby značka, ktorá je Gemini, tu vlastne Google. Google ako má obrovský monopol na webe, má prehliadač, má vlastne Google vyhľadávač, má 80% smartfónov vo vreckách Slovákov sú od Google, tak myslím, že bude mať obrovský monopol aj v AI a veľmi silno konkuruje ChatGPT a myslím, že to budú takí dva silní hráči, ktorí si budú navzájom tak konkurovať. Takže je to na vás, na ktorého konia si vsadíte. Ale keby som si mal vybrať, že z ktorých si vybrať z tých všetkých nástrojov, tak by som vybral jedného z týchto dvoch. Lebo toto budú pravdepodobne víťazi, alebo jedni z víťazov toho AI. Samozrejme AI používa aj Facebook na platené reklamy, ktoré sú veľmi dobre to používa. A kopec ďalších firiem, hej, Microsoft má nejaké AI nástroje, si všimli možno, keď ste vo Worde alebo v nejakých Teamsoch a tak. Ale možno na naše účely, keď budeme tvoriť nejaké texty, alebo budeme chcieť robiť nejaký ilustračný obrázok, tak tieto nástroje vedia byť bezplatné a potom sú po istých promptoch na obrázky sú platené. A v tejto chvíli napríklad Google vyhráva v sekcii vyrábania obrázkov a videí, robí to lepšie ako ChatGPT, ale to sa mení každý mesiac. Akože každý mesiac vyskočí, že nový, hej, tí, čo to sledujete, tak viete, predbiehajú sa navzájom. A ja som verný fanúšik ChatGPT, mám rád to prostredie, ale tiež skúšam to Gemini, testujem ho a skúšam, že čo mi môže pomôcť. V čom nám teda môže pomôcť vlastne, hej? Ja poviem úplne prakticky, ja som teraz hovoril otcovi biskupovi, že ja som mal prednášku v sobotu pre mladých, mali sme Gazoniu v Trnave a ja som vlastne tam spomínal som tam podobenstvo o vinohradníkovi. A neviem ako vy, ale ja som nikdy v živote nevidel žiadne video, ani žiadny film v podobenstve o vinohradníkovi, hej. Asi, neviem, možno niečo také existuje, ja som to nenašiel ani na internete, ani nikde. No ale AI mi bol schopný vygenerovať obrázok, ktorý veľmi pekne zobrazoval to podobenstvo, ktoré Ježiš hovoril. A mne to veľmi pomohlo v tej prezentácii pre mladých, keď som mal to slovo, že som im ukázal ten obrázok a zrazu som videl, že že zrazu keby si boli schopní si predstaviť, čo to podobenstvo hovorí a ako to možno vyzeralo v tej scéne, o ktorej Ježiš hovoril. Takže AI nám niekedy môže pomôcť vygenerovať obrázky, či už v rámci nejakej prezentácii alebo v rámci tých sociálnych sietí, kedy nevieme nájsť niečo, čo by to vystihovalo a môžeme si akoby pomôcť tým. A tá je otázka, že no ale ako dostať ten správny obrázok? Ako dostať z AI to, čo chceme? No na to nám pomôže AI. Ja to robím tak, že napíšem do ChatGPT, že on už ma pozná, on už má u mňa nejaké údaje, vie, čo robím, čom sa venujem, hej, už vie, že pracujem s mladými, v Gazoni a tak ďalej. Pozná akoby to moje fungovanie. Je to trocha desivé, ale tak to trocha je. A ja som mu tak aj napísal, že mám prednášku, chcem toto zobraziť, toto je to podobenstvo, skopil som z Božieho slova, toto je podobenstvo, chcem ho zobraziť mladým na obrázku. Vytvor mi prompt pre Soru. Sora je vlastne nástroj ChatGPT, ktorý vytvára obrázky a videá, aby mi urobil takýto obrázok. A on mi vždy napíše takýto odsek v angličtine, ktorý by som v živote sa nenapísal. Napíše, ja to tam skopírujem, počkám si minútku, dve, vytvorí to. Vieš čo, nič moc, ten obrázok, chýba mi tam toto, nepáči sa mi tam toto. A on že OK, vygenerujem ti nový. To znamená, že my keď generujeme, existujú AI nástroje, a toto je iba ChatGPT, existujú rôzne AI nástroje, ktoré nám pomáhajú vytvárať prompty, ktoré nám preložia našu ľudskú reč do AI reči pre ten nástroj, ktorý generuje ten obrázok alebo to video. Poviete si, no dobre, a video nám je na čo? Video môže byť zaujímavé v tom, že napríklad budem hovoriť o Vianociach, budem hovoriť o tom, ako pastierom ako videli hviezdu, alebo ako išli traja králi a tak ďalej. Budem si použiť ilustračné video. Budem hovoriť ja na video, budem hovoriť za mnou krásna, zasnežená krajina, prihováram sa veriacím, hovorím niečo prianie sviatkom alebo nejaké posolstvo. A do toho, čo hovorím, môžem poprosiť AI, aby mi urobil ilustračné videá, krátke, niekoľko sekundové, kde napríklad pastieri idú do Betlehema alebo proste traja králi a tak ďalej. Niečo, čo je veľmi kratučké ilustračné a môže to človeka vtiahnuť do toho deja. Že je to znova taký nástroj, že nám to môže pomôcť, aby
by nepozerali možno, že iba nejakého hovoriaceho človeka, my tomu hovoríme pracovne hovoriaca hlava, zase niekto poslal hovoriacu hlavu, že aby to nebolo iba o tom, že vidím iba jedného človeka, ale že som trocha vtiahnutý toho deja, že vidím to ako ilustrák. A toto je niečo, čo vám možno pozývam testovať a keď si to vygenerujete v tom AI, tak si to stiahnete a vy si to potom viete v tých aplikáciách, ktoré som vám vlastne ukázal, viete to na mobile alebo na počítači vlastne relatívne ľahko zostrihať. Takže toto je možno otázka, že na čo využiť AI, že pri tvorbe textov znova pomocník, pri tvorbe fotiek pomocník, pri tvorbe ilustračných videí a chcem ozvláštniť troška to video a vtiahnuť tých ľudí, môže to pomôcť. Ale to, čo mi som možno povedal na záver je, že... Môžeme ešte iba? Aha, dopovedz. Jednu jedinú vec, že keď sme sa bavili o tých smajlíkoch a emojis a týchto veciach, tak nemusíte si nad tým lámať hlavu, že s týmto vám tiež vie ChatGPT dosť dobre pomôcť, keď tam skopírujete váš text a poviete mu, že tak veľmi jemne mi tam daj tých smajlíkov, tak on ich tam doplní a nemusíte riešiť, že dám tu toto, alebo toto, že na toto ho používam aj ja. A ja ešte polku z nich premažem, že mi tam dá strašne veľa, ich premažem a nechám si tam 2-3, ktoré mi sedia. Ale je to lepšie ako 0 a hej, a že uľahčí tú prácu. Ja neviem, či to poznáte, ale z tej kreatívnej práce je pre mňa oveľa ľahšie upravovať a mazať po niekom, ako tvoriť. Hej. To znamená, že on za mňa niečo vytvorí a ja ho skritizujem. Alebo teda si to upravím a je to oveľa niekedy ľahšie, ako tvoriť na novo. To, čo možno chcem ja povedať na záver, že ono je toho tak veľa, aj to AI a tak ďalej. Chcem vás tak aj pozbudiť, že na konci dňa si myslím, že tá autentickosť bude najžiadanejšia. Tí videá, ktoré majú najviac pozretí aj na sociálnych sieťach, sú veľakrát tie surové videá natočené na mobil bez nejakej profi kamier, natočené na mobil. Veľakrát aj so neúplne ideálnym zvukom, ale sú autentické, sú prirodzené a sú proste ľudské. Takže to AI odporúčam možno používať ako takú soľ alebo korenie, že v správnom pomere, v správnom čase pridať, ale dá sa to v pohode niekedy zjesť aj bez toho. Takže to je asi všetko za mňa. Ak máte ešte nejaké otázky, tak nech sa páči. Napríklad, keď chcem robiť teraz video vinohradníkovi, tak a nechcem ísť nafotiť na toka nejakého vinohradníka, potrebujem stiahnuť a s tým licenciami. Som si všimol, že je tam pri stiahovaní obrázku licencia, že Creative Commons a potom, že licencné využitie a tak ďalej, že kedy už treba ísť na spoveď a kedy ešte nie. Hej, no, kým nerobíte z toho biznis, že to je vlastne že kreatívne využitie, že vlastne iba odozdávate nejaký obsah na sociálne siete, nie je to firemný účel, že by ste na to nejako zarábali. A keď to v rámci diecézy, keď sa to ako diecézy, dajme tomu, že nejaké... Myslím, že by to malo byť v poriadku. Akože úplne, nie som právnik, nechcem teraz, nestojete na týchto mojich právnických radách, ale ja osobne by som to považoval za v poriadku, lebo nie je to za účelom nejakého biznisu. Nevytvárate nejaký zisk s tým. Takže tak. To komerčný účel. Tak. Takže za mňa je to v poriadku. Áno, tie AI majú veľakrát takú malú značku rôzne, hej, že to AI, aj keď sa dá tiež potom po spodu ešte zmazať. Ďalšia otázka. Nech sa páči. Nech sa páči. Štatisticky z Rožňanskej diecézy najviac otázok. Teda, že ak vytvorí obrázok Gemini alebo ChatGPT, že teraz tam je nejaké práva na ten obrázok, ale to platí tomu, kto to vygeneruje, alebo ako to vlastne je, že komu ten obrázok teda patrí. Zaujímavá otázka, znova opäť asi právnická. Ja úprimne neviem, že komu vlastne ten obrázok, že záleží, aký účel chcete použiť toho obrázku, že chcete ho, čo s ním chcete robiť. Tak ako možno v rámci diecézy asi nejaké. Ako chcete využiť v rámci diecézy, v rámci komunikácie na sociálnych sieťach, je to úplne legitímne. Je to v poriadku. Na sociálnych sieťach nie je možnosť, keď pridáva sa obrázok na sociálne siete, vytvorený AI, tam nejak zafajknúť aj to, že... Áno. Malo tam byť akože... Áno, ale je to dobrovoľné. Oni hovoria, znova, môžeme im veriť, nemusíme. Riaditeľ Instagramu hovorí, že keď označíte AI, tak to neobmedzuje obsah, že neobmedzuje tú distribúciu, že keď označíte to AI. Je to voliteľné dobrovoľné, ale ja si myslím, že oni už robia nástroje, ktoré to budú sami označovať. Lebo ľudia na to buď zabudnú, alebo to náschválne označujú. Vytvára to potom aspoň také krytie, že veď ja som to označil, že vytvorilo to. Áno. Ale to je, akože je to v poriadku, hej, že akoby s týmto myslím, že tam boli iné právnické problémy, keď AI kopírovala vyslovne autorské diela a tak ďalej, hej, že bola taká kauza asi pred rokom, že jeden umelec, myslím, že japonský nejaký, neviem, som si istý, alebo korejský, má veľmi špecifický štýl tvorenia obrázkov a AI vlastne presne jeho štýlom robil obrazy a to bol problém, hej, že akoby to už bolo akoby narušenie toho copyrightu. Toto je úplne v poriadku. Čo sa týka toho AI, musím povedať, že ja som si myslel, že len
neplatená verzia je nepresná a platená je presná. Ale pred rokom, keď som robil komentár pre TV3 z otvorenej Svätej brány, tak som si dal presne, že čo je to Svätá brána, čo v platenej verzii. A musel som to opravovať, lebo keby som to bol povedal priamom prenose, tak by ma vysmiali, že... Súhlasím. Ivo Petro, môj kolega, má neplatenú verziu a má niekedy lepšie prompty ako ja. Neviem, nerozumiem, čím to je. Tá platená hlavne v tých obrázkoch, že môžete neobmedzené obrázky tvoriť a máte akože neobmedzené tvorbu aj videí, že v tom je to. A ja si myslím, že to je veľmi aj o tom, ako si človek, ako s ňou pracuje, že naozaj vy už viete mať uložený profil a keď už vás pozná, tak on vychádza aj z tých dát, ktoré o vás vie a toho niekedy dokonca vie aj zmýliť. A niekedy niektoré AI majú problém s vyhľadávaním, že ten ChatGPT už vie aktívne vyhľadávať na internete, ale ak chcete naozaj informáciu, chcete mať relevantné dáta od AI z internetu, choďte cez Gemini, lebo je to Google. Keď Gemini vo verzii 3 predchádzajúca vyšla najhoršie v problému, že sa mýli. No, áno. Boli veľké testy a Gemini vyšla najviac chybovostí, ale teraz je verzia 3 asi týždeň, takže... No, veď toto, že ono sa to je to, že sa to mení stále, ale to práve z dlhodobého hľadiska, že Gemini je vlastne Google a keby som mal vedieť, že kto bude mať najviac informácií z internetu relevantných, tak je to asi Google, skôr ako ChatGPT, ale naozaj je to asi vždy, a ja som inak aj rád, dúfam, že tak aj bude čo najdlhšie, je potrebné mať vždy ten posledný krok, tá ľudská kontrola za tým AI je dôležitá. Tak ako to platí pri tých titulkoch, že nemôžete, lebo asi ste si všimli, že niektorí ľudia dajú vonku videá s titulkami, ktoré sú všelijaké a to presne preto, že to nikto neskontroluje po nich. Takže musíme to kontrolovať, čo nám generuje. Ja vnímam u AI taká asi najväčšia chyba toho nie je tá chybovosť, ako to, že z jej strany nikdy nepríde kritika ku mne, že ja tam môžem napísať čokoľvek a hneď pravdepodobne, že výborne skvelý nápad vytvoriť PDF, business plan, všetko a sa dá napísať akákoľvek sprostosť. Ja som pozeral videa na internete, kde tam chlap písal, že vymyslel si úplne najväčšiu somarinu, že chcem mať farmu so slimákmi a budem ich prenajímať na svadbách, na karoch a tak, že keď si budú akože robiť s nimi závody a tak. Super nápad, vytvoriť PDF-ku a tak, a že to je problém, že ona nikdy autora ak neskritizuje, že tam to má to myslieť. Hej, že je to taký submisívny asistent. On je najväčší fanúšik váš. Áno. Ja by som bol dve otázky. Nech sa páči. Jedna je, keď sme rozprávali, že na tých sociálnych sieťach len krátke posolstvo, jednoduché to pozadie. Skôr využívať pozadie jednofarebné, alebo sa pohrať s grafikou, niečo vytvoriť a do toho vložiť text, alebo využívať to len tak. Veľmi záleží. Ja som viac za tú autentickosť a prirodzenosť. Myslím, že aj Veronika bude asi skôr za to, že prirodzené prostredie, že niečo, s čím sa ľudia... Fakt, že prirodzené pozadie. Mne sa páči vonku točiť videá, že príroda pekná a tak ďalej. Som myslel tie príspevky, keď sme hovorili, že len jedna z dve vety, nebo že požehnané Vianoce, hocičo. Aha, tak. Použiť len to jednofarebné, čo mi ponúka Facebook, alebo radšej sa pohrať trošku, vytvoriť alebo dať nejakú fotku a do toho text. Záleží. Toto je asi veľmi na preferencii. Ja si myslím, že môžu fungovať obidve veci. Že môže fungovať aj toto, a môže lebo bude to fungovať na inom algoritme. Keď robíte fotku a dáte do nej text, tak už za toto Facebook netrestá, tak keď za to trestá v dosahoch a dokonca sa nedá aj platiť reklamy s textom v obrázkoch, už sa to dá. Ale bude to distribuovať ako banner alebo ako nejakú fotku, obrázok. Toto bude distribuovať ako text. Znamená, že tu možno bude viac aj vyzývať k nejakým, bude viac ponúkať možno aj komentár a tak ďalej, takže záleží, čo chcete odozvať. Či chcete dať peknú grafiku, alebo chcete dať text a možno by ste chceli, aby aj ľudia komentovali. Možno, že takto by som tým rozmýšľal. Dobre, a druhá otázka. Ak chceme tvoriť niečo na sociálnej siete, akú úlohu zohráva nejaká stratégia, alebo naplánovanie, že čo vlastne chcem tvoriť? Vytváram si niečo na mesiac dopredu, na rok, nejaký plán, lebo dávať len tak, od buka do buka mi to príde bez zmyslu, že čo so stratégiou? Asi, ako som hovoril v tej prvej časti, že asi si musím vždy povedať, že vlastne čo chcem dosiahnuť, že čo je môj cieľ. Že vždy, keď niekomu spravím sociálne siete, že čo chceš dosiahnuť, hej, že e-shopy chcú nákupy, hej. Povedzme, my ako v Gazone chceme, aby ľudia prišli na nejaké podujatia, to je hlavne prevencia. A plus odozdať evanjelium. A teraz my ako povedzme, že kňazi, biskupy, čo chceme odozdať, tak podľa mňa nejaké osloviť nejakým posolstvom, že ja si myslím, že naozaj osloviť to evanjelium. Môžu to byť niekedy aj raz za čas nejaké vyjadrenia sa k spoločenským veciam, raz za čas. A môže to byť podľa mňa aj ukázanie toho života, že raz za čas ukázať nejaké fotky, že takto žijem, takto slúžime, takto fungujeme.
A ja si myslím, že je taký dobrý mix toho celého, že takto dobre mixovať, že striedať raz fotky, raz nejaké vyjadrenie, raz nejaké posolstvo, raz možno, že oznám, keď potrebujem niečo, možno, že spropagovať, komunikovať. Striedať to nie je dobre, keď iba robím oznámy, a nie asi iba dobre, keď dám iba fotky, kde som všade bol. Že aby som to možno tak nejako kombinoval. A my si robíme taký týždenný plán. Keď dáme si plány možno, že na nejaké mesiace, že čo chceme komunikovať, čo chceme. Myslím si, teraz budú advent, máme naplánované 2 vianočné klipy, vieme už kedy výjdu, strihajú sa a tak ďalej. Ale napríklad viem možno, aké podujatia chystáme, ale nemám teraz povedať, že 15. januára aký príspevok vyjde. Takže to asi nie, iba vieme, že tieto veci chceme komunikovať, to je tá stratégia, že tu sa chceme dostať a potom si na týždennej, dvojtýždennej báze rozoberáme, že čo konkrétne teda budeme robiť, aby sa dostali k tomu cieľu, kde sa chceme dostať. Verím, že to je zrozumiteľné. Prišla mi tretia Aha. otázka, keď ešte môžem. Sociálne siete a ich používanie v časoch počas dňa. Dobrá Niečo otázka. postnem ráno o 6, nezobrazí sa v dňach, keď to postnem napríklad počas týždňa o 7 alebo o 9. Zase v sobotu sa mi neoplatí. Akú rolu toto zohráva a že či naozaj sa hrať s tým, aby som to profilovala. Všimol som si, že už aj niekedy ukazuje, keď napríklad aj strelím, že v piatok po obede o 4, najneskôr možno, večer už nie, niečo pridám, ale napíše mi účet, že ale vaši sledovatelia skôr o 7. Áno. Nakoľko je tu rada dám? Ono sa toto trocha mení. Ono v minulosti, keď bol ten feed, tie príspevky išli postupne podľa času, tak to bolo, ten čas veľmi, veľmi zavážil. Sú marketéri, ktorí tvrdia, že je to jedno. Ja s tým nesúhlasím. Ja si myslím, že aj po tých x rokoch, čo som na tých sociálnych sieťach, ten čas večerný je najlepší. No televízne noviny, prečo dávajú o 7 večer? Asi vedia prečo. Lebo vtedy ľudia majú čas, majú pozornosť. Takže ja odporúčam, ak je pre vás niečo veľmi dôležité a naozaj nemáte veľa tých príspevkov za týždeň, išlo po tých večerných časoch. Ja vždy hovorím, že najlepšie je nedeľa večer a pondelok večer, lebo ľudia sú aj takí oddychnutí z víkendu, aj majú čas a tak ďalej. Potom ešte útorok, streda, štvrtok večer a ten víkend naozaj taký menej, akože ľudia tam sú, ľudia sú v kuse na sociálnych sieťach, ale keď sa majú v nejakých dosahoch, tak večerné časy my to testujeme tiež, ale medzi 6 a 9 je to dobrý čas. A samozrejme, niekedy môže zafungovať aj cez deň. Napríklad niekedy v nedeľu na obed ma niekedy vie prekvapiť, že ľudia sú tam tiež. Je to také, že niekedy to človek môže aj otestovať, že aj to publikum vaše môže sa správať trocha inak, ako sa správa mainstream. Mainstreamovo fungujú večere, ale vaše publikum môže fungovať napríklad do obede alebo po obede a tak ďalej. Takže nebajme sa aj testovať v tomto celom.